Skoty, neviem. No poď Luxiček, poďme znovu. Kde mám ja auto, kurva? Poď, poďme nakúpiť vesty najskôr, poď pre vesty. Tu oproti hneď. Počúvate, vraj sa teda kúpiť nejaká vec? Vraj sa teda kúpiť nejaká vec, že sme, že máme vestu už na sebe, sme pomal... Luxo. Koľko ma bije? Ale pomalšie, vieš. Počúvaj, keď tento smaťara rozjebe, tak ja odpadnem. Počúvaj, že budeš pomalší, ale viac vydržíš. No, a chceme také niečo, alebo nechceme? A počúvaj, vesti sa dajú kúpiť všetky, alebo iba jedny? No, iba jedny si môžeš kúpiť, aby keby. Iba jeden druh. No, to máš na sebe, ale proste si pomalý kokot, proste, úplne. To je jedno, to by si... Ja som byť rýchly, mám píči. Kde si? Ja som zval driftom. Kokotko, to ešte furt leží. Invajtiček, poď, Luxiček. Poďme, to je tá benzínka, na ktorú pojme robiť misiu za smeťarov, či nie? Hej. Mali by sme si niekde odložiť kurumu do piče a tak to potom spraviť. To sa dožím, že resetuje. Resetuje oni. Keď si niekde necháš auto. To čo robí? Lučo! Čo ti jebe? Počúvaj, mi si normálne. Lučo, pomôž mi, ty kokot. Jebe ti? Oni sú nejaký drzí, mi povedz. Pozri sa. Aha, a tento černok čo? Je mu zajebalo. Wow. Wow. Čo? Dobráci. Sa počúvaj. Chápeš? Normálne nás chceli rozjebať kvôli čomu? Čo je Word? Kokoti. Pome. To je čo za auto? Vedľa nás. To vypadá jak upravené, nie? Čo je? Čo vina nejaká. Myslíš? Mhm. Dobre, no. To ako nemala robiť, či? Ako asi nemala, no. Rozjebi ju. Dobre, invite už, Luxo, jeb na to. Invite, poďme ďalej. Čakaj, však, ale myslím, že ťa poslal ten kokot. To stále neposlal? Mám to. Čau, kurej, z toho hej, Ferlo, čau. Pozor, motorka. Tak tebe jebe, že ne? Mne! To ti hovorím, že keby tá motorka vybuchne... Počúvaj, Luxo, mali by sme ísť... Mali by sme ísť k tebe do bytu, nech to máme rýchlo, vieš, všetko. Vždy. Furt. Mne nemusíme na ňa čakať na tých idiotov, vieš? Mám nás to spávne do piča. No dobre, to pozval som sa. Čau, Koreši, už dneska robil, kamoško, vstál som. A... Ja neviem, nič to nerobil. Dneska som nebol ani na dvore, čo? Bol som iba doma. Iba doma. Dovšera zemřel Luxiček. Idete od znova, hej, chlaj, dneska ideme od znova. Tak to zahral docela. A tak si meškal? Kúkal som readrenovaná. Trénoval som koleno trošku. On sa umyť a... Budem stream. Ako ja som vstával celkovo neskoro, vieš, ja som išiel o 5 alebo o pol 6 spať, kokot. Mi sa nedalo vôbec zaspať. Tých 12 miliónov sa delí medzi 4, nie? To pravde, neviem. To čo som ten napísal? Že teraz som vynadal tatkovi a skoro som mu jebol stôl o hlavu, kokot skurvený, si myslí, že mám 14 a som slabý. Hlavne, že som mu dnes rozjebal čelo, lul. Dobrej príbieh, Kájo, kamoško. Zober kurumu. Vlastne nepotrebujeme, či nepotrebujeme? My ideme pre ňu na to parkovisko. My ideme pre ňu, aha. Počkaj, kde mám ja kurumu, kurva? Prečo ja nemám do píče? Ja si nekupoval. Ja ju mám, čiernu mám svoju, alebo bielu, či akú. Tak máš ju zničenú tým pádom. Musíš zavolať späť. Musíš zavolať Morse Mutual Insurance. Ukáž sa. Daj mi zapaliť. Ty kokotko. Sorry, posledná. Počkaj, počkaj, zavolá ten kokot.
Tak je kokot. Ojba mi tu matnu voliu do piče. Pojdi si znútra, aké to je tá farba červená, to je po piči. Odkiaľ máš baseballku, že jo? Tesla robí takúto červenú v aute. Aha, pozri sa, jak si rozdíval to auto. Kde si vydal baseballku? Ja nemám baseballku. Ho, sorry. Tak to ti jedno. Tak by si vydal povedal. Kde? Ale odkiaľ si zrobil baseballku? Tak tiež baseballku. Prajme. Normálne z obchodu som kúpil, nie? V ktorom? Lebo v tom weapon shope sa nedá kúpiť. To neviem, či to sú normálne, ja to s tomom dlho. Počúvaj, jak rýchlo sme tu boli? Za minútu? Neviem, no. To bola minútička. To bola minútička, boj. Za sekundu. To si vám, že si Rikusan dáte, aby vidíme, že v Kuzani koko, tá červená je po piči. Zajme, kúkaj. No, po mne pangla je kurva, kvôli tomu mám. To je 4 km, kurva. Hej, Markus, čau. Pangla, Markus, serus. Dobre, čas, 17 mesiacov, tu na Fiji, 17 mesiacov. Chaos, že ti niekes. Policaj, tu nekom. Dneska to musí vyjsť, kokos. Lester mi nevolá kokos. Prečo mám dve hviezdičky? Jak by sme to spravili do píšu stávku, ty kokot? Máte všetci doma majonézu, chleba a banán, či nie? No jasné. Dogrcám ti. No. Rytmá z toho lúpol, aj mu to chutilo. No, tak rýchlo sa vie, no. Rád život. Už ti nenáleží na takéto tvoje... Nechám, jak to mohlo napadnúť, vyskúšať, ty kokot. Ale nie, lebo to rež, že vyskúšaj to je dobré, mne to chutilo. Ja som ho namotal, že ja to jedávam, keď mám na niečo chuť. Neviem, víš, spoločne toto. My robíme už finálny chalani, ktorý robíte vy? Akurát ho zapínam. Dobre. Chalani, zase odznova, včera sme skapali. Včera nám nevyšiel, dneska to musí ísť. Tento apartment, čo máš ty, to je asi najlepší. To si týka blízko všetko. Máš ten bunker? No, ja mám všetky. Ne, tu, kamoško. Pove. Avokado s horčicou, to nechápam, tú kombináciu. To máme rýchlo. Masku, masku, masku. Mám pohodu. Ešte veď, to strany vyzerá. Let's go, piči. To si nájde ten bunker, to je jedno. Okay. Čo je tam za nezmestí? Štiebe, to dobre ide to auto. Don't shoot! Vieš, keď sa ska pohode? Vyzerá, jak z mafie to auto, ty kokot. Pochválen, prišiel som v mene Božom, aby som požehnal tento stream. Aby ste to dali, díkes, farár Jozef. Vrakovisko. Please don't shoot me, koľko ešte luxiček? Ešte posledný zámok. Máš to? O to...
Poj. Poď rýchlo, chádame do piče. Že tu robia už. Chce sa vidieť teraz tú profesionálnu jazdu. Toto bude úplne, že... Ani jedna chyba. Ktoré možno jedna. Clean. Tak ja musím ísť otvoriť dole. Len tak tak, chlapci. Hej, Sfixer, dík za 17 mesiacov sabu, díkes, kamošku. Díkes. Dobre. Ja som si šiel, nie, dneska som mal úplne voľno. Ja som mal vyloženú nohu celý deň a... regen. Čo robí? Však koľko nám nevedel zobrať ten idiot. Fixer, díkes, kamoš, ľudia sa jemná zmetacov. Budú dneska aj gifty. Chalani, jak som povedal, že ak to dojebem, máte 50 sabov. Jak to nedojebem, mám u vás 10. Je to na vaši, to si to držať, alebo nechcete. Ja si verím, kamošku. Ja si kurva verím. Čo ste dneska jedli, chlapci? Dneska? Ja som mal... Kuracie prsia, splnené nivou a krokety a americký dressing. Mňam, ty koko, to si zajebali na tom. Ja som mal vajíčka, 4 ráno, pražnicu, bez chleba, bez rajčín bežeckého. Asi 4 kávy som vypil. A ešte som mal rýžu jasminovú s morčacím mesom a s baklážanom. Jasminová rýža to tam bola. Jasminová rýža, to si to nejedol. Hej, Mareček, díke, starý. Dík, bro. Ja som mal, v škole som si bol kúpiť v Lahodkách, ty kokot, plnený sír, šunkov a americké zemiaky. Ja sa počul kolesa, ty kokot. Počkaj, to nejak dlho vyprávaš, už nejdeš, nepokračuješ ďalej, či? No ako pokračujem, to sa nebude. Zašiel som domov, jebol som si tiramisu, hneď koláč, čo som tak skúti. Môžeš pomzor na tiramisu, alebo však stále neviem, kde ideš na veslo? Keď mamka navarí veľký plech, tak niekto to musí zjesť. Tak sa skôr najem a potom si tam všetko. Môžeš si ťa ešte šiaľu, ne? Ja som mal debersinskú bagetu jednu. Môžeš, no. Díke si. Je to tam? Je to tam, kamoško. Dali sme to ako šéfovia. Čakáme na vás, vy spomalenci. Loadovať už. Later, bitch. Jako? Akurát som začal vrtať. Čo tebe, ty sa ma teraz vrtáš? Kde máš barák? Kde máš barák? Poďme tam. Poďme k tebe. Na tebou. Táto modrá píčovina? Tu? Tu som ti označil, no. Keď tu zaparkujem auto, mi nezmizne, či? Dáš ako do garáže, skús. To nemôžem dať k tebe do garáže, auto tebe bebe. Zavrite dvere, kurva. Týko, to auto vypadá po piči. A on sa ono majú fotiť do auto. Noho, koľko, vidíš to? Mám to rytmus, idem. Poď, pozbí ma. Tá barva je 3/10, ale koľko tá barva je top. Pozbí ma Luxo donútra do píčevi. Počkaj. Koľko stojí ten byt vôbec? Ja viem, do píče to by mal rytmus vedieť, vieš? On má všetko kúpené už. 200 000, tuším. Dobre, kto bude teraz... Prečo sa nehybíš? Každý dostane po 12 mega vraj. Každý dostane po 12 miliónov, no. Dobre, Luxo, založ to, pozvi nás.
Škoda, že sa od ťa to nedá vyskočiť, vieš, že by som dal padák alebo niečo. Počkaj, jebe ti, ty tu máš normálne kvetiny vo vode? Rytmus. A čo som mal robiť, povedz. Zajebal si ty máš normálne lekná, ty kokot. No. Že nedostanete, pretože to dojebete. Hľúve. Lux, ty mi laguješ úplne. Čo? Fakt, že to normálne portuješ a nič nerobíš. Kedy začíname prvý jesť znovu. Nechcel ma zobrať na magnet. Chlapci, máte to už? Už letíme preč. Ty vieš, ako vyzerá lekno? Ja pestujem lekná do piče. Počkaj, ja idem pozrieť ten imbu. Od Lucky Luka. Lucky Luke, kde ja zverujem sa? Ideme pozrieť hneď teraz, dobre? Aby som nebol za kokota. Za cicinu. Poďme. Môžeš iné aj to od Luxa. Už? Dobrá bakulička. Dobrá bakulička, kamoško. Nula je dosť. Okay. To je rare as fuck. Rád bych vieril, ale znám to, nedáte to, není šance. Kamoško, včera, už včera sme boli kúsok od výhry, chápeš? Už včera sme tam boli. Ale to, že máš bielý Twitch, to je druhá vec, no. To si videl, že Metro Exodus stiahli zo Steamu? Hej, počul som, že to dajú na... Oni majú nejaký veľký cut, tých poplatkov, vieš. Jak príde proste... Jak sa oni volajú tí kokos, čo majú Fortnite, Epic Games, a povedia si, že OK, my nechceme 30% z predaja, dajte nám 6% alebo 10%. Tak tam všetci povedia, že to vieš. Tak ako držme im palce. Ale ako nepreskúčia s tým úplne, pretože s tým, ty kokos, jak na to všetci pičujú tak, tak si predstavte, že s tým má voice chat, chat, neviem či aj video chat, streaming, má tam, ďakujem pekne. Má tam a tisíce zadarmo hier, vieš. Vieš, čo by si mohla podať? Asi? Vidličky mi chýbala. Vidličky? Tak to je alus. Neviem, asi nepotrebujem nič nakonec. Možno ten kábel byli, by si mohla dať. Si poslal na telefón invite? Kujem. Tak ja neviem. Asi hej. Podrieš svoj telefón, či ti to náhodou. Vieš, Epic Games má čo, možno má chat. Koľko free to play hier má takéto veci? Nič, chlapci, idem babkať. No? No, už viem. Čo ti jebe, takže pauza? Nič, tak čakáme na žula. A nejde pauza. Čo? Už chlastáme. Čo ti bolo donesené? Čo máš za uchom, brčko? Čo ti bolo donesené? Ale... Žáňa, ukáž mi, kde si kúpim tú vestu. Čo ti jebe, no? Ukáž mi, kde Korbíku. Si kúpim tú vestu. Čo, Luxiček? Čo si... Jakú vestu? Čo tam máme, dobiče? Neviem, ja už... Za koho? Ja jebem na tú vestu, nejde bez vesty. Čo ti bolo prinesené? Ok, tak ja prijímam... Mortácie, baklážan, špenát a jasná ryža. Vám funguje v tomto menu dole šipka, chalani, normálne? Či ani nie? Áno. Toto je tvoj pes nový, ale koko to je jeba. Nie, je krásny. Normálne mi funguje. Ňuňo. Dobre. Písal si toho Guardie, písal som nikam. Ale došli chlapci, ukáž? No poďme. Dobre, dajte sa hlavne kurmu, chalani, dobre? Toto je úplne ľahká bisa. Falošný kokot, na peniaze, žebrák. Víš to, spíľa. Som tu. Presol som si jedlo, víš, keď tu všetci žerú, jak priebaný. Čo máš? Kurumu. Kuracie kúsky zobajte a kurumu niekto. Ríža. Sojovou mačkou. Pekne. Kto došiel? Aleš, si tu? Či kto by došiel? Či došiel Aleš, že si povedal ižet? Nie je tu Aleš? Kto došiel, či došiel? Nikto došiel, však ja som si bol pre jedlo. Kuruma, chalani. Tu sa ide strieľať. Jaj do piče, toto vyzerá kuruma. Ideme sa to šedé auto za nami, to je jebička. Všimaj si ho, ideme okolo neho. Pekne.
My ste tak jebli, chlapci. My ste taký skurvení. No mi zavideli auto v hre, mňa jebne. To je charakter, ja kokot. Hej, Patres. Patres, díkes za tvoj nový sub. Technický sub, díkes. Patresko. A Odrej Sanchez, 34 besácov. Celkom už doba, jak ide život. Až na tú nohu to je... Tak, jak má byť. Díky za 34 mesiacov. Nech sa ma chvíli zbádaš. Je Betty a šefer. A ja mám rúžové svetlice. Ak som odlezl od toho to auta, videl si to. Lacné neóny. Naposledy sa tieto neóny používali v 2002 roku, ty kokot. A ty tu normálne máš vonom. Na kurume. Že si dáva šedé auto, dôchodci, ty kokot. Dôchodci dávajú šedé auto, hej? Vidíš, ako starého plesného detka, ty kokot, čo voní okenou, jak jazdí nejaké jedno to auto, ale čo na šedé auto. Som mal tak 3 roky, tak sme mali, že Fiat 500, taký šedý, stará kokotina. Mhm. V 93. A počkaj, vieš čo mamka spravila bratovi? Vystupovala a sa chytil rukavy za tú strednú priečku, nie? A ona jebla dverami. Nebyla mi žiadne stoličky. Rovno poprstavím, ne? Mám to hore vľavo, že pozmú go yard, až mi nepísal. Idú za mňa tak ešte raz a brat v krču za kodola. Tak to dieve. Pekne. Čo bude vy večer, chlapci? Bude nejaká večera, či už nič? To už bolo, to bude nejaká prasníka. Rýba, čo mama počka, veš? Odvietnamcov mi doniesla akurácie kúsky, pigoflot, rýžu a sladkú vyslomáčku. A, peniaze? Rýba, ťa pomazanečka, čerstvý chlebíček, krumka, víno. Dobrá, hej, áno, ďakujem. Mi to natral, veš? Keby kurá im dosti, mi si prihlásenie, ale díkes. Áno, im za tvojich 5. Je niečo v krúme, dobrú kvádeve. Mám minulému paleta poltonová jebla na nohu. Čo ti je? To je nejaké magnety v tých končatinách, či? Asi hej. A to len tak na tenisku? Dobrý, ahoj, čau. Pekný večer. Ešte dobré, že nemáte za celou špicu, lebo všetky prsty by mal v piči, tak to má iba palec. Počúvaj, Cigi, jak si upravíš vlastnú ešpedetku na vlastné písmena? To si musíš do svojho telefónu stiahnuť aplikáciu, ale nie v GTAčko, že do reálneho svojho telefónu. Musíš stiahnuť SPZ-ku, proste aplikáciu GTAčka, tam si to upraviť. A potom si to normálne... Dobre. Takže tam môžem dať aj raz to, hej? Áno, alebo Midget, alebo také. Midget, alebo Cigi. Mali sme ísť na dvoch, do piče, kurva. To bolo rýchlejšie, ne? Dobre, ja playho po nich strľam. Vágo. Už iba pár. Ty máš noc v hre, res? No. Ja mám deň. Mám ráno. A ja? Čo za pičo iné? Ďalší Duty Ghost. Ty máš ráno teraz? Ja mám za úplne, že hviezdy hey. Vidím. Ešte pár. Uf.
puta madre. Gdje je? Kada vam šoferuju, kapci? No koliko nejaki? Veď te radonov by ma zajímalo. No keď tu jazdíš jak ty pripičený kokot, tak ťažko utrafíš hlavu, vieš? Lietač, bež, lietač. Rytmaus, bež. Máme. No zober nás. A jo, chod, nejaký turistov choď pozrieť. Turistov ideme pozrieť zás? Kapal Rytmaus, alebo čo? Hej, rovno. Napísal. Piču, zobral velu. Všetci zabudnite, Eli. Luk sa jebli. Za to bude náhľať pol hodinu do piča. Jem na to, že ten bol vytrénovaný. Tuto hore, ne, ten? Počiaľ to myslíš, že do klokana, čo utekala pre tebou? Kenguru, ty kokos, čo bude skoky dvojmetrové. Čo je zjeval do dohor, čo školci do kocka patých, alebo ja. Vieš, hovorí demen. No skús zavrčať ešte. Tam niečo je hore. Tak masem ti. Tam niečo je hore, niečo? No, tu vyššie, tam sa niečo mija. To nebudeme takto vrčať. Tam sa niečo mija. Tu takto ty vrčíš? Choď vyššie. Choď vyššie. Choď vyššie, my sme na začiatku, tu začínali tí kokote, nešli hore na turistiku. Ty by si tak chcela strašne papať. Boha, to je šofér toto. Jeb na to, fakt. Rest. Tak starý detko to vyšiel pešo a ty to nevieš vyjsť z auto, hej? Jebe. A kde vidíš toho starého detka? Hore, tam sa míhal tú maličku. Tam sa míhal. Dneska sú tu není. Však je noc, tyko, čo by tu boli v noci tebe zajebalo? Tak hore stanujú, jebe ti. Ne, tak poďme tam. Je takto. Že hore stanujú, tyko. Kto by stanoval? Hore stanujú. Dá sa vôbec... Kto by stanoval nie pri vode, mi povedz. Kto by šiel stanovať do takéto piči, kde není voda? Dá sa nám, že pohoda o fanečky, vieš? Netopierí. No jasné, pohoda. Rozjebne sa tu. Roxy, tak masne, daj tú hračku do piče. Dobre, radšej to nacúvaj, to bude asi istejšie. Presa, Elo, šmeti. Počkaj, mne tu olizuje pezone, ty kokot. Misku s jedlom, chápeš? Im to jebe na hlavu. Tak to napsal sa bez videova rade. Fakt, ty idiot. Čo robíš? Jeb na to, však koľko, to není len tak do piče. Rit mal svoje auto upravené do piče, vieš? Takže zrazu je to z auto, vej. Ty koľko. Počúvaj, tá cestička bola napravo. Chcel som ísť úplne hore, ale vidíš, čo sa stalo. Dúfam, že vybuchneme. Po to dáš. Jasné, že to dám. Však, lebo som vodič jak šéf. Prestaňte, kurva! Takto, slobodu zvierat na teba zavolám, hneď teraz. Jebe ti. Prečo hovoríš to stred takto? Slobodu zvierat proste. Píš tu, počne mi k vám hygienu a pozatvárajú vás, ty kokot skurvený. Jeb na to. Prečo to asi nedáš, podľa mňa. Jebe ma to dole. Sme píš, nevystúpiť do hlavne chláni teraz. F je turbo. Počkaj, čo mám spraviť? Čo sa nedá zastaviť normálne. Ale ty si vodič, ty kopec. Jeb na to, však to nie je len taktik, že vidíš ten kopec. A ty chceš dať banku na motorkách, hej, keď takto šoferuješ, ani hore nevieš nic. Ja neverím, že ty máš nové vodičok na manuál. Na vodovku. Že na manuál, to je kokot. Vodičak na manuál, ty kokot. Na manuál. Podívej, čo to robí. Počkaj, čo robíš ty? Prezapnite si, chlapci. Nie! Nevystupuj! Umrel som. Chyť ma! Rest, sadni si. Nepadni! Kokot. Galani. Sadni si, Luxo. Mám jebe. Ja sadním dozadu. Luxo, sadni si. Luxo. Lebo ty mám do piči. Tak nás skotuláš dole. Asi piči, kamo.
Ty by si letel. Fú, čo ma vyjebe. Myslím, že budete letieť tam. Ale nebudeš razdiať dobrú chuť, Marček poslal 5, taký prišiel dobrú chuť a inak kdy ideš na tetovanie. Kamu, teraz si dávam injekcie, aby som mal zriedenú krv, tak ma nemôžu tetovať, vieš? Takže podľa toho, jak mi dopadne koleno, podľa toho poviem na kerku. Ale za pár dní by sme tam mali ísť a mal by som už mať návrh. Maťovi budú dorobať kerku, vieš? Kto bol bronz? Ty. Ty. No teraz vážne. Tak ty? Teraz vážne. Čo si dáš za tetovanie, kávoško? Uvidíš, keď bude. Páte to loadingy, ty kokot. Čo mám za uchom? Trávu. Ja mám ísť teraz zase na vrtulníku. No, jak sme išli včera. Dobre. Taký svetlá to má pekne. Nerozjeb to hneď. Týko, skoro si ťukol. Skúsiš celé mesto bez toho, aby sa vyjebal, dobre? Ukáž sa. Kým ti to príde? Prečo nejsme v summitu, halo? Čo robíš, narob? Takže takto. Počkaj, musím ísť asi domov, že? No, ale... Vlastne počkaj, to sme... Hej, musíme ísť domov, no. Týko, to je dosť ďaleko, do piče. Možno ti príde invite, možno ti príde invite sám. Nepočuj, tu je lepší skok, ale neviem, že či to vieš, vytočím. Takže to by sme mohli skúsiť ako. Kde tu je lepší skok? Tak počkaj, to sa nemám iba rozbehnúť. Takže Mareček, idem na tetovanie, mal by som tam ísť. Myslím, že... Do piče, koľka to je hoty kokos? Musím teda spýtať Mate, aký tam je termín. Lebo máme termín vybratý, ale návrh ešte neviem, či ho ukázať, nič také. A hlavne, ja nemôžu teraz tetovať, lebo mám... No. Amo, vieš? My nie sme s nimi? To sa nedá vytočiť s týmto autom. My nie sme s nimi? Nejsme. Jak s nami? Však vy ste sami na server, ne? My sme návojom, no. No a my tam sa nemôžeme dostať. Chlapojte. Sú aj nejaké misie pre jedného GTAčku? Nie, myslím, že pre jedného nie, asi iba som zač. Tak by si teda sa naplajal, že tytneš na mňa a dáš sen. Rio Chavez, ja 17 metra, to rýta, ahoj. Díkeš. Sen game, čiváta, teraz. Sa dá... Počkaj. Takmer. Čo? Chalani, mne odomklo minigun, to si asi idem kúpiť, či? Kúp? No. Ten sa bude hodiť na banku asi. No, tak to idem kúpiť. Kúp minigun, to sa bude hodiť na banku, isto. Ja neviem, kde sa to kúpuje. Normálne, v armory. Hoď aj mne invite. Ja som ešte nedostal. Po vás pozývam na hejs, ty kokot. Chápeš? Bože, dám. Jak to včera dopadlo, chani? Včera sme prešli prvý hejs, druhý hejs, na tretí sme skapali. Takže dúfajme, že dneska... A dúfam, že máte armory všetci chalani, teraz sa už bude strieľať, teraz toto je už ťažšie. Dobre, zoberte kurumu, isto, znovu ma vysadíte predtým, než zoberieme ten autobus, ja odebiem helikoptéru, prídete pre mňa na kurume a ideme do piče. Dvaja, dvaja. Dolo, príjmeš? Hej, hej. Ak by sa dalo, tak môžeme zastať pri zbrania, kúpim minigun. Co ďal žulák z kapenie, neviem, oni sa nedohodli. Na 120-ke sa odomýka asi, však? Ty by si nemal mať aj to RPGčko? Kdyby šlo si vsadiť za real money, tak vsadím, že zase umrú na stíhačkách. Okay. Neviem. Čo keby som spravil takto aukciu, alebo jak sa to povedá, takto stávkovanie? Hejček. Že by som bral donaty a každý by napísal v 5 eurom donaty, minimum by bol 10 eur napríklad, a že vsádzaš, ja by som vymyslel kurz. Vlastný. Že získal by si trojnásobok, ak by si to trafil, napríklad. A mohol by si si staviť. Ak by sme to nedobrali, by ti prepadli peniaze. To by bola jeba. Chlapci, ready. Berem kurumu. Ber. Ja mám.
Tak dve chceme, ne? Či? Môžeme mať dve, no. Mohli by sme tak chodiť kurvami, že dvaja a dvaja, niektorí rýchlejšie... No ale ja ju nemám opravenú. Zase sa niekto musel hrať na srandov, ne? Jak nemáš opravenú, to sa nemusí opravovať. Musí. Ja keď nemám opravenú, tak ja nemôžem zobrať. Čo? Ah! Sa ti sama opraví, jebe ti. Pičovina. Takže máme iba moju. Vidíš tieto neóny? To sú popiči, chlapci. Treba to označiť, chlapci. Toto sú pekné neóny. Určite krajšie, ak šedé auto si, keby som si... Ty kokot, to je šedá, ale matná, ty kokot. No, presne taký ten Fiat sme mali, 500. A to tie kolesá, čo tu máš kolotočárske, to je čo je? To si z voza ujebal koňom, či čo? Drevené tie staré? Takéto chromy, ty kokos? Také a krídlo, do piče, takéto krídlo. 2002 rok, chlapci. 2002. Dobre, možno lepšie 2002 krídlo, než ty kokot za komunistov, čo boli šedé auta. Šedé auta? Jak si ty môžeš pamätať, keď máš 18 rokov, píš, tam mi povedz. Lebo babka ho som vypráva, fuč. No aj. A to neviem, prečo ju posúkam. Píš, tam majú 42, len to neprídava, veš? Policajti po nás. Pekne. Pekne, chlapci. Kto streľal? Pištus. Ja? Tento priebaný kokot streľal. Je tu dávaj na mňa kukeraj. Rest. Čo? Ja sedím vpredu, ty kokot. Jak som mohol streľať? Takže vpredu nemôže streľať, hej? Dávam si masku. Daj si masku. F-kom. Dobre, počkaj, vyhoďte ma, ja one. Rozbijem ten vrtulník. Ale keď budeme bližšie, bližšie k autobusu, keď budeme. Pekne. Počkaj, ale fyzli idú po nás furt do piče. Bež, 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 bež. Nevadí, jebni. To je jebno. Sú piči. A poďte pre mňa na tej kurume. Čím skôr. Zoberte, zoberte to, ja idem pre resta. No čo ten autobus, však sa dymí z neho? Poď. Víš, ty už ale schovať sa musíme. Bome, go. 3 hviezdy. Poďte do hôr. Nesraj, nie sú 4. Bože, teba naháňa policajt, zabíte tohto vodiča jebleho. Idem preč. A dohovor, chalani. Tak ale ripaus. Idem. Ale tak ty koľko s týmto točiť, to mi chodí ako do piče. Bože, nezasekni sa s tým autobusom, prosím ťa. Čo my už dymíme? Čo ty si jeblý píša, prečo chodíš po kráteroch do piče? A chodte do hôr, ty kokot, prečo chodíš po kráteroch, do piče rozhodnú? Čiže ako všetko sme to prišli normálne, však dojeb to, pohľad, asi potrebujem, ak si zvedeš oné maslo. Či majonézu. Víš, že tam je policajt pre tebou. A však, ticho. Víš, to čo robíš? A však nikto nás nenaháňa, ty kokot, ticho buďte, obi dvaja. Píš, to je spanikár jak kokot. Ja som panik. Píš, tu je proste AKA panika. Už to máme, kam ideš? Wait for your team to lose. Tu sú oni, turisti. Oh, Češkovia. Jeb na nich. Pišta. Dobre, pomáš ti. Dobre, ja najdem autobusom. Zoberte ma. Sadaj, a už nestrľajte, nestrľaj po nich, zase budú policajti. A ty iba chyť. Tu tam zbil, ty kod. Poď do policajti, Luxo. Oni ťa stávajú. Keď ti ho, do piče, pomôžte mi, že tu dvaja kokot. Jak sa po ňom rozbrojil, ty kod. Dobrá.
Ďalší ide. Sa tu ti jeden uteká u mňa. Tu je. Chodte za neste autobus, pišta. Tu je aký autobus. Tu uteká u mňa. Koho mám chytiť? Tak tam je pred nami niekde. Žeho, zober nás. Ideme do piče. Ritma, kde je? Tam bol, ja, na križovatke. Už mizol. Držím palce v celom 12 minútovom hejstu a tu dáte, pokud teda niekto nedoje. Hej, podľa mňa, neskáčeli je ten deň. Dneska je ten deň, podľa mňa. Vojed, ja už išiel, ty kokot. Počuť, ja som zvedavý, či sa zase nedobie to letisko ako včera. To boli iné tlaky v tom letisku, ty kokos. Jednáš, to bola pravda, no. To bola halus, tam som sa videl mŕtvy. Ja som iba klikal Vesta, ani som nestredal nič. A tam som vás zachránil ako kot, keby som sa nevystrelil, tak ti pič. Čo to tu je bolo včera večer a kde? Luxo na sijačkách. Á, tá bolečka sedí. Rytmovsko platináčík. No a. Rozumiem, že keď získame dneska 12 minút, čo si kúpim do piče, aké auta nakúpim. Že nedáte to, chat. Počkajte, vlastne, že mi to neprešli. Som zvedavý, či dodržíte stávku dneska, chlapci. Alebo budete pusis. Ja mám waiting for trials, ale píči. Ešte mám výsledky z magnetickej stále. Jimmy poslal 50, tady máš free aplikácie na svoje vlastní sásky. iOS je Android or real money. Ty kolene, ja neviem, či to není náhodou na Twitch zakázané, vieš? Nemyslím, že takto. To ja myslím, že akože... Také máme to. Píčovina popravde dosť. To je pekné auto, to je koho moje? Dobre. Pohoda, včera sme to držali tak i dnes, ok, chat, ok. Jeblý had. Aha, dobre. Mňa tu zaplo offline. Super. Mňa to jeblo von z GTAčka. No. Koľko by zdala fólia na takéto auto, ty kokot mi povedz? Teda nie na takéto auto, myslím na... A vlastne CCčko by vypadalo škaredo v takejto onej matnej pokutine. Pekne. Poď pozrieť na hovár trošku. Čo mám pozrieť? Trošku do kopcov. Turistov chceš pozrieť? Nie, Luxo. On mi vaj Luxo. Počkaj, tam je voda, je Beti. Čo, nikam nejdem, kľud. Si sa bál? Daj invader radšej, fakt takto sa tam nedostáme nikdy. No. Keď mi to dojde, tak by som to rád, vieš, už pozýval, lebo ako... To prečo tak dlho trvá, ty kokos? A toto auto je strašne silné, ty kokos, a lahučke. To sa úplne jeblo ovláda v takých dolných. Dobre. Ktorá je najvyššia hora v GTAčku? Mount Chiriad. Mount Chiricles? Hej, presne tak. No, to je ono. Píš to aj Chiricles. Ty si Chiricles. Chlapci, pozývam. Neverím. Je to tam. Kryváň? Od 1000 do 5000 euro? Čo ti jebe? To je takhle drahé folie. Daj nejaký 5 zvyšných sabov na cvičiť, to čiže ja dneska nedobiem nič. Ani, není žiadny náznak, ja to mám úplne, ja som to toľkokrát hral, že ja idem proste na 100%. No nič, teraz to príde, Luxiček, priprav sa.
Potom znovu mi vyhodil tu zbraň, ktorá má 100 nábojov, tá bola popiči včera. Teraz ideme ešte tu onu, s fízlami. Ready. Poďa čo, jaj, ja, že už ideme one spraviť, aha. Tak dajte ready a poďme na to. Serus veľkocici nejak, hej, čau. Prečo hráme znova, lebo 12 miliónov musíme prejsť celý zálej. To je dohovor, nafingovať nejaký čin. Vardok, díky, že pokračuješ v sabe od Naty, díkes. Luxo, my môžeme ostať tu. Hej? No, ja to obvolám. Treba nafingovať na nejakú vraždu, poď sem. Tu je biča nejaká. Netreba vraždu, to stačí si iba zavolať, nie? Nie, lebo oni potom na to dojdu, že mi ho jebali. Tu si tu nie je normálne úsmiešenci, aha tu je. Ty kokot. Dobre, peniaze rýchlo. Tami, pole. Už idú, už idú. Nejdu? Zavolal som ešte nie, kurva. Vítam, šoferuj. Hello, this is 911. Už idú, už idú. Nie som tu. Thank you. Police officers are en route to your current location. Idú sem až teraz. Ale saniťaci prídu pre tuto asi. Vybavil si mi, popíš vraždu a tak, čo sa tu stalo. Ale kde sú tí fízli? Počkaj, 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 ona ma bere. Čo? Oživiajú alebo nie? Počkaj, kde sú policajti, mi povedz? Je Peti, ona nás nažaluje, rozjebí ich kokot. Keď oživia. Piču bude žalovať. A už sú policajti, sú tu, sú tu, sú tu. Ona nás nažaluje. Vybavíš jeho obidvoch? Sa vystupuje. Hop. Poj. Počkaj, vyhodím ho do piče. Mhm. Stavím si radšej dozadu. Zoberieme toho mŕtvého policia. Počúvaj! S týmto, keď pojeme na stanicu, sme v píči. Ti hovorím. Vidíme aj mŕtvého policia v aute. Máme aj to. Porádne, jaký dobre. A, peniaze. Ja nie som ich zatýtil. No schovaj sa niekdy, kamoško. Piče, to čo bolo za okruh prijebaný? Tu sú policajti pred tebou, ináč. Viem však, tu pojme doprava. Tu je helikoptera na tebou. Ale podľa mňa sme v piči, ten mŕtvý policajt má vysielačku alebo niečo GPS vysiela a sme vybavení, vieš? Dobre, pohodička, to nás nenájde takto. Tak som chcel toho kokota vyhodiť, ale nedá sa. Počkaj, som nervózny z tých húkaček, to piči, kade? Neviem, neviem, vydrž chvíľku. Prosím, krok za krokom, Mirec. Sú pod nami, vidíš ich? Nevidia nás. Vidíš, nás nevidia? Podľa mňa ne. Zdáš? Piče, nepliká to, asi nás vidia. No, piče, dobre. Vidia nás, že prasku. Nevidia nás, ale strelajú nám do auta, to je jeba. Nerozumiem, ale prosím. Čo bolo? Luxiček. Aha, Luxode? Ja vidím popel Dallas. Ja som videl, že Luxiček spáchal samovraždu, takže jeb na to. Ja som videl, že popel, ty si vystúpil, či čo si spravil? Nevystúpil, vybuchlo auto, ty idiot. Luxa, ťa zajebem. Nie, ja už nevládem, chlapci. No znovu, rýchlo, znovu. Vybuchla? Znovu. Nie. No a čo nie. Iné, ty kokot, hneď? Pome, máme čas. Takže Luxo dva dní po sebe si odjebal. Čiže nejaké 50 plus... Lux, počúvajte, Luxo vybuchol, vybuchol si ma auto kvôli Luxovi. Ako zabudnite na to. Chlapci, zabudnite na to, to je pičovina. To je bola moja chyba, jebeť, ja som nešoveroval ani nič.
No nič, tak jasno pre... Dobre no. Ale popel dala zdaj, takže ty si asi... Jeb na to, Luxo, jeb na to. Toto ak budeš vypadať takto pičovne, tak jeb na to, fakt. Tak ty si skočil s autom na strechu, vybuchli sme v aute kvôli tebe, mne to vľavo dole napísalo, ty kokot, že si spáchal samovraždu. To už je na to, že komu to napísalo, chápeš? Ty si to proste dojebal. Ale počkaj, počkaj, si to tady redisky skapali obidva. Takže jak to... No, ale ja som bol, vieš, kde? Vzadu, väzen v aute, ja som nemohol vyskočiť ani. Ale to je ale pičovina, však oni nič nerobia, ani to majú ľahké, oni jasné, že neskapú. Dolo z rytmou som to pičov, máme najťažšie misie, kurva. Asi by sme si to mali vymeniť. Daj, sprav toho znovu, ideme znovu, rýchlo. Ne, počkaj, teraz neviem, či musíme ísť znovu pre tých dvoch, alebo to nemusíme. Pre aký dvoch? Musíme dať ten štart pre tú misiu pre tých dvoch, či nemusíme? Luxo, bombe, diu tam bylo, fakt. Ukáž mi očur nejaké, to chcem vidieť. Čo ti jebe, normálne ma zalial pod ty kokot, jak to vybuchlo z ničoho nič, ani to nedymilo predtým, vieš? Čo ti jebe? Čo ti jebe, ja normálne mi je zle. Lux, ja ťa normálne zajebem, ja fakt. Toto je halus. Ty nie, že nedokážeš lietať na stiačka, ty nevieš ani šoférovať, ty bobos. OK, odteraz ideš ty, dobre, no, aby si vedel. Však ako... Úplne bez problémov. Teraz si proste driver, ty. A to ako, však doteraz som bol aj driver. Eli, prestaň, si kapotala. Ukáž mi to. Počkaj, a čo sa vlastne stalo? Aby len tak... Dám ti očot, dám ti očot. Dobre? Jeb na to, nedávaj nič. Ináč ja mám očot zoštera, jak už som skapal, on predo mnou skapal. Víče, vidíte nás, že proste... Dívajte sa, čet. Povedzte mi, že to je moja chyba. Ja som sedel vzadu. Nerozumiel, ale proste... A dívajte sa. A Luxo, dívajte sa, čo tam napísal Luxovi. Dole, hlavo. Nemusíme ísť asi tú misiu pre dvoch, chalani. Chápeš? Samovražda. Prečo? To ako zabudnite. To zabudnite, to je pičovina absolútna. Čo? Prečo nemusíme ísť? Neviem, lebo mi nejde vytvoriť už, je červeným, že sme ho prešli, alebo čo? Takže giftuješ. Počkaj, čo? Kvôli čom? Počkaj, čet. To je taká pičovina. Invite Luxo do piče. Počúvaj, neviem, že či, jak to mám vytvoriť, lebo mne nejde vytvoriť tá misia pre dvoch, že to je prejdené už, chápeš? Tak jak sa to dá spraviť teraz? My ste nám proste skapali, chlapci. Jako? Jau. Čet, nedojebal som nič, prestante. Keď to dojebem ja, tak vieš, že to giftnem, čet. Giftol som to 1000 abu na tom čelni. Myslíš, že mám problém s 50? Nemám, ale to je aká stávka, keď som to nedojebal ja. Ha? Aká je stávka, mi povedz. Však u Lestrada je cancel haste, nie? No, a neviem, či musíme ísť doznovu aj tie pre tých dvoch, alebo nemusíme do piče. Však som to dal, ale na tej tabule nemôžem vytvoriť proste tú misiu pre dvoch. Už ten prison break musím vytvoriť, chápeš, keď to ukazuje. A možno stačí prison break, možno stačí prison break. Čiže stačí prison break, alebo nestačí? Nestačí, podľa mňa. Tak to správa od znovu celé. Poď, ale go. Ale nedá sa, chápeš? Máme čas. Je 19.48, stíhame to do polnoci, pomeň. Píše mi to, že to máme kompletné, chápeš? Nemôžem to vytvoriť, tu predloh. Tak ja neviem, čo sa musí teda spraviť. Nedá sa ani vôbec teraz zrušiť? No to som zrušil, ale to nám zrušilo tento oni, Prison Break. Tak založ Prison Break a možno to bude pokračovať. Ja neviem, že to príde vytvoriť? Alo. Ať to lívne ten haste a ať ho začne od znova. Mám všedy. Tak jak to môžeme spraviť? Jak to môžeme spraviť? Tak ja neviem, že od Bismbreaku ideme. Čiže ale, dobre, ale jak zistíme, či bude pokračovať Mastermind, chápeš? Áno. Čiže založ znovu a pozrieme sa, či bude fungovať alebo nebude. To sa dá nejako zistiť. Laguje to, že je corač, mám to fixne sa do piče. Ako môže či? Internetík. Tak podľa mňa sa to počíta až od toho Prison Breaku, vieš, aby sme neskapali. Či? Neviem, vraj celé či, tak neviem.
Čo mám spraviť teda? To nájde to vytvoriť, sa prvá misia to týka. Ani Lester to nechce nevyrušiť nič. Tak zlovo zbravdu ty. Mne to nejde. Red Mouse. Jebe to bude peňazí a peňazí, ty kokos. Počkaj, ale... Tak ja to môžem spraviť pred dvoch misiu, keď to nejde mne ani želovi. Teda ani Luxovi, ani želovi. Čo nech sa dá spraviť? Musíme to celé spraviť, či ne? Nie, to sa to ráta odprve. Že vraj to musíme celé spraviť. Tak čo, mám sa odpojiť? Že musíš to založiť ty, hejsty sú omezené na den. To skápal Luxo. No. Odebal auto. Aha, takže Rit mal za... Prizám za invite. Rit mal, založ to ty a jak to založím, ja mi povedz, Luxo. Musím ísť domov, alebo jak to funguje? Či to svoje domov, nejaký máš, no? No ja neviem, či mám domov vôbec v tejto hre. Čo ja idem to založiť. Toto je ono? Bielý domček je môj, hej? Idem dám, idem to vyskúšať ja. Počúvaj, Luxa, ja ťa normálne zajebem, fakt, 2 hodiny za spíči. Jeb na to, fakt. 2 dní po sebe, ale dojeba takýto vec, ty kokot. Ale úplnou bičovinou, chápeš? Že proste ma nezabili. Nezabili ťa, no. Jebané majaky vybuchli, alebo čo stalo. Majaky vybuchli? Proste si to dojebali ako kokot. Kvôli tomu to oblečenie vyjebano, ide sa prezrieť. Čo? No. 20 FPS? Laguje to všetci stále? To musí prejsť čo chvíľa. Lagy. Počkajte chalani, ale ja neviem, či mám v apartmáne tie questy. Ja ich tu zistím do pičo. Dobre, som skoro doma. Pánko, máš FPS? 100 cesto mám furt v GTAčku. Len internet mi nestia, vieš? Hej sa restuje o pár hodín, alebo keď zahráte iný. Dobre chalani, jak to zistím, či to mám? Povedzte mi. Daj si, že stats. Escape stats. Peňazí a peňazí, ty kokos. Stats je kde? Na pravo. Ale však on to ide vytvoriť. Ja to chcem vytvoriť nejako. Ja som ten progress, ten mastermind, že si zapýtal. A ty si to našiel? Hej. Keby mi to napísal v čete, že... A je to zrušené, alebo nie je to zrušené? 0.26 mám. Čo 0.26? 0/26, tak asi to idem musíme odznova, no. To nemusíme tým pádom... Dobre, ale povedz mi, jak vytvorím haste, alebo niečo chalani, čak ja neviem, ako to robí. Musíš dojsť byť tam, kde máš tú tabulu. Dojsť byť, ak mám tabulu? Nestačí, že to musíš odznova. Ale ak to chcete založiť, to... Ak to chceš založiť, zavolaj na telefóne Lestorovi a daj možnosť replay. Všetky sa tá pýta, koľko je? Prvé je 3 misie a potom je 4x5? Nie, Prison Break sú 4 tuším, potom je 5. What can I help you with? 10. Hra vám zamknuté, chalani. 26 by mal. Hra vám zamknuté, tie to dve veci. Tak ja nemôžem asi vytvoriť one alebo niečo. A neviem, jak to funguje. A som u niekoho iného v baraku zrazu, takže neviem, čo sa to dojebalo práve. Vištus. Čekal som invajtov zola. Čekal som invajtov zola, je taký. Tak povedz restovi, ak mám invajtov, ne? Ale nemôže ťa on invajtov, keď to je pre dvoch, ty kokot, chápeš? No. Ale on vraví, aby tebe povedal, ako ťa môžeš invajtov, ho. Normálne, keď si v baraku niekoho iného, tak chod normálne von z toho baraku, daj exit. Daj normálne ešte choď raz, daj enter my own apartment, ty to chod tam, chod tam, chod do tej miestnosti, až tam máš ten haste a tam to nastaví. Máš nejaký barak úplný raz vôbec? Mám, ale neviem, či dostatočne dobrý na to, vieš? Protože za chvíľu som musel mať doma a pozriem to. To od koho pozýval mi povedz? Z obchodu? Ja? No. Čo som nikdy ešte nepozýval. Čo ti je, to je ináš dosť hálus. Čo? Idem dám. Za koľko si dám? Uniposa 2.
Takže aby ste sa nedojebali, míňa máte iba 2 eurička. Tú prvú misiu musia urobiť, že dvaja a dvaja, aby išiel mastermind. Dojeba to môžete, ale nemôžete nikto umrieť. Už to mám za sebou a bolo to onervy. Good luck a pekný večer prime. Ej, díkes starý. Tom Prochádzka, 2 mesiace, Rysab, díkes. A Mareček, 3 eurá. Aha, takže Luxo to dojebal, pekný začiatek, ako mi odbyste řídiť ty a ne antitalent Luxo. Na buď sa řídim ja. Dobre, som pri tej svojej tabuli, čo teraz? No, tak daj tam Ečko. No a tu ja tu nemám nikde Ečko. Počkaj, ja mám tu rádio. Vytmas, môžeš dať space, prosím ťa, do piče. Mne to asi nejde, chlapci. Okay. Dobre, ja to asi nemám, chlapci. Máš, však pozriem sa na stream a máš tam tú tabulu do piče. Ktorú tabulu, ty kokot, mi povedz. Máš takú modrú... Máš takú modrú s mapou a potom máš vedľa toho takú bielu, čistú. A ja mám šoferovať, nie teraz. Iš to? Je to opačne. A mne to hľadá za nejakú sračku, si predstav, nejaké vyjebané, niečo iné úplne. Čo vina? Čo je to kvečko, čo som zmačkol, mi hľadá nejaké skurvené lobby, dívajte sa. Ečko musí stlačiť pri téma onej. Ja viem, ale ako neukazuje mi to nič. Mne to niečo iba hľadá, že mám 3/4 a nič iné. Tak choď von z tej izby a choď ešte raz dnu do tej izby. Na červenú. No. Zastav mi pri týchto zbraniach, idem kúpiť ten minigun, keď už tu sme. Okay. Ale ty si dal hľadať nejakú pičovinu. Však ty kokot, lebo všetci povedali, že to mám zmačknúť, že to je ono. Není ono. Jebe, to bude peňazí. Dávam Lestrovi, nech to zruší nejakú túto sračku. To z druhej strany. Hey, which one of my skills is required? Je to zruší. Nejebe. Okay, keep in touch. Dobre, mne to hľadá nejakú pičovinu, ja neviem, ak to zruším teraz. Dával onemu Lesterovi do piče. Lester, a mi nič nepovedal? Počkaj, ja musím ísť do piče. Skúsim ísť na mape za Lesterom, alebo ja neviem, čo mám spraviť, ty kokot. Piča skurvená, vyjebaná. Kvečko, ne? Však teraz už nedávam kvečko, že? Dobre, na mape niekde Elko. Kde býva Lester, mi povedz, ty kokot? Na mape. Dobre, zase to niekam portuje. Nie, na piču. Dobre, povedzte mi, kde mám pre Lester. Však tam, kde sme išli za tým mostom vždycky a doľava, tak dole. Mám, vidím ho, idem za ním. Dobre, idem tam. Není taxikár nejaký? Dobre. No tak idem za Lesterom a on mi vraj dá nejakú prácu, ale či to bude ona, to zrovna neviem, ty kokos. Lebo v aparta nemám tú prácu pre dvoch, ja tam mám len, že sa môžeme ku niekomu joinuť. Keby to nemáš odomknuté asi, no ešte. Nie, nemám odomknuté, ale podľa mňa nemám peniaze na ten veľký apartman alebo niečo, vieš? Asi. Nie, ty si vidím, mal normálne tú tabuľu, jak ja to mám v izbe, kapeš? Teraz mi napísal exe, že ty musíš ísť za tým Lesterom a musíš odomknúť. Čo ti jebe, to som vedavý ako. No to zvedavý. Ako mám hnusnú farbu, ale to dá dvochodcovskú. Žilo povedal, že to je dvochodcovská farba toto, šeda. Či to povedal Ritmaus, aj neviem. Dobre, no neviem, či tam vôbec dojdem, chlapci. Ty budeš musieť hackovať teraz, nie? Ty hackuješ. Si to zmenil? Vždycky ten, kto šoferuje, nerobí nič. Dobre. Vodič ja kokot. Aha, ja hackujem. Poďa to res bude mať poprikať svoje hejsty vlastne? Vieš čo? Viem ty kokot? Ale my sme to ešte nikdy nezakladal. Ty kurva, tak šľadá. Mňa už nebaví toto hackovanie, fakt. Iná štetka. Už sa ťa zajebem. Dobre, som u toho Lestera, čo tu? Dobre, mi nedá nejaký hodinový quest, že mám robiť predtým. To ty nemáš ten dom s hejstami? Asi nie, ja neviem. Á, len to nemá odomknuté, chápeš? Ja, oni na to...
Jak sa toho dobíka, sa musím spraviť. No, musíš za tým Lesterom a on ti dá nejakú misiu ešte. Čo ti jebe? Hej, Filip, sa ti ide 15 mesa, sorry, sa blíkes. Dík, kamošku. Pilaver, díka 7 mesácov, Marek, díka 28 mesácov. Jak to letí, koko? Jack Leclerc posadil nejaký link. Tu je jasne napísané, že si kapal ty, takže Luxiček je jeden chudáček a obieť. Saska bola jasná, keď skávam, skapal si. Plať. Choď do píče. Keby som šofér, nepoviem ani slovo, ty koko, ale čo ti jebe, ja som sedel vzadu. Ty koko, dnes a nikto do mňa nestrelil. A teda nech sa prestane vykecávať do píče. To ukazovalo. Hnusná prešla tá hlava, máš maturitu? Nie, nemám ani zakladku. Ja som vyšiel zo šestky. Prečo to zdržuješ? Čo? Takže ja to zdržujem? Ináč chalani. Ste tu? No. Sme tu. Počúvajte, keď budete vedieť, že niekto na 100% zomre, tak povedzte rýchlo, dáme Alde 4, 1. Ale píču, nemôže nikto skápať, to nevieme takto podvody robiť, jebe ti, to jebem. Prečo? Lebo to je jaká píčovina, týko, takéto podvodnícke povodiny. Dobre, a čo mám spraviť teraz? Ako, dobre, bol som nad tým Lesterom a teraz čo ako? Nič, ako... Neukázalo ti niečo na mape? Nejaký treasure hunt tu je čosi, to čo je? Alebo skúsiť teraz domov. No, idem skúsiť domov teraz. Povedal ti niečo? Neviem, bavil som sa s vami, chlaň, nepočúval som ho. Tak skús to, skús zobrať telefón, zavolať mu a dať, že set up the haste. Skúsim. Hey, what's going on? Mám tu, že replay haste. Už to tu mám, to som tedy mal zamknuté. Ale set up the haste tu nemám. Teraz chod domov, chod domov. Dobre, dobre, idem domov. Dobre, Adam, to pôjde. Počúvaj, Lux, ja ťa tam aj zajebem. Chlápeš kvôli pičovine tvojej znovu. Nie zle. Proste sme vybuchli v aute jak stokári, ty kolo skurvený. Čo ti jebe? Vy ste buchli v aute. Pozri si to, ja som nepoznal očot. Pozri sa, čo spravil ten blázen. Jebna to. Nie, pozri si to, kým ti dám invite. Pozri si to rýchlo. Určite to není jak na tom očote, Peti. Počúvaj, je tam celé na tom očote, jak sme stali bez problému na mieste, nič sa nedialo. A zrazu si ťa napadlo, že ideme preskočiť kokoriajem kopec. A píči. Pošlite mi niekto očot. Nie, na kurse. Na kurse. Ja by som, že mi tu niekto drží Tiché Division. Dobre, som pri tabuli. A to je ten fleka, to je ono? Aha, počkaj, ale už na tom očetíku vidím, že you died ti to napísalo. Jebno, a ja som si dal vzadu, ty idiot. No. Pekne. Takže to bola moja... Jebe, a Luxa vľavo dole čo napísalo? Povedz mi, čo napísal vľavo dole. To už neviem. To už nevieš, no. Ja ti dám invite, počúvaj. Či na tie tabule? No už mám vytvorený ten flekačop. Ten to bude vysvetlovať. No, paráda. Už ti to ide. Dobre, ak ti dám invite? Daj enter. Daj tam hard hlavne. My friends. Dal si hard? Ešte nie, vydrž. Môžeš to zapnúť? Nemôžem, lebo you must... Dobre, je to prebrím na hard alebo niečo. Teraz mi to ukazuje. Dobre, ideš na to normál, tam máš šipku. Á, už mám. Dobre, mám prvú vec, my friends. Alebo, ona, last haste, tam daj niečo. Friends playing GTA 5, toto pustím. Máte invite, prišiel ti to alebo nie? Tak ste jemli chlapci. Ešte na. Musí to ľudia prísť. Už to došlo. Dobre. Pome, máme to už. Ty kor, Luxa už to nedoje, prosím ťa, fakt. A
Ja som zvedavý, ak sa vyspíš do roboty, keď... Ja vás zajebem normálne, ty kokot! Došoferoval to policajné auto. A však Luxo! Ja som zvedal vzadu. A to prečo si šiel s ním dohovor? Lebo utekal policajt, men tak. Tam boli slepé uličky, tam sa nedalo deskovať im, chápeš, do piča? Čo ti jebe, mňa normálne odjebe. Pohoda, že už to máme si. Teraz dojebeš, ty nikdy to nedojebem. Nikdy to nedojebem, ja chlapci, nikdy. Ok, tak to som zvedavý, chlapci, ale toto ešte pohodičke, to na začiatku, vieš? To som zvedavý, čo poviete, keď to je na poslednej misii na motorke. Že Luxo opäť skapal na zvočotu. Ten oči sa volá Luxo opäť skapal, si predstav, chápeš? Aha. Dobre, že niektorí nevedia ešte ani čítať, vieš, že tam bolo proste... No. Jebna, a takže počúvaj. No. Takže taký to budeme na seba, hej? Takže vlastne ja ťa teraz priblížim, dám hlavu s diglom, budem sedieť. Počúvaj. Teraz si dám hlavu s diglom na spánok, odjebem ťa, napíšem ti, že si skapal a je to tvoja chyba, že si zomrel, hej? Tak Lux, ale daj šoferovať restíka, však on... Však ja budem šoferovať, hoci kedy. Nie, však aj nemôžu teraz bez búrania, pohoda. Bez búrania. Už si išiel zle, kamoško, vieš to? Čo, ty to máš fest ďaleko, ja som fest blízko toto rytmou s týkoto. A dajš to máš celkom blízko ináš. Ja to mám blízučko, no. Hej, Tomas, dík za 38 mesiacov, či sa darí. Vieš čo, boli sme nachystaní 12 miliónovi a hneď sa dojbal na začiatku, takže ideme znovu. Takže dneska bude asi Night Street. Jebnutý kokot, Rytmaus. Nechápem prečo to vypuklo, keď to ani nedymilo nič. Vyslúšajte, že si nedal hard, ty idiot. Dal som hard, však napravo máš 0 životov, kokot, čímaj si to. Ha? Priebaný. Ja vás zajebem. Drámička. Ja som dal, hej, som dal hard, čiže tak? Tomás, ešte raz díkes. Ešte resty nedal. Resty máš koľko životov tam? Neukazuje nič. Hidden from the tax man, no one can report. Dá som hard, jeb na to. Isto. Proste takto nám budeš dostiť. Počuli si dal hard? Počuj, jeb na to, fakt. Ja som nie, počúvajte si. Počúvaj, vy tu dojebávate normálne každý deň niečo. Ja nič a vy to všetko chcete dať na mňa. Ja som 100% dneska, chápiť aj včera, 100% Hej. Počuli také 100%, že sú zdaví, kto sa teraz dojede. Tomba, na tejto je tiež na druhej strane. Dal si teda hard určite? Áno, dal som hard. Čiže si mi to povedal, že to prepni, týko, tak som to prepol, koľko nie. Táto kamera strašne lotrvá po mne. OK, Tombis. Že ale tam sú tie dva hardy, ty si mal ten druhý. Čo? Ja vás doma je zájbe, čo fakt. Toxičáci ako kokot. Dívaj, Saši, aj tu dokážem hackovať zájazdy. Motherfucker. To na tebe hovorí Rituals, počul si. Žebrak. Na prvý krát, dívajte sa. Jako vyplo. Ty ho jak nič. Potom po misie si pozriete progres, že ten masterbane, či budete mať. A uvidíš, že či si dal normál alebo hard. Ja si to kúpiam. I'm calling Paige. Dal hard. Statoch. Jak nič. Heky jak nič, chápeš? Escape stats, avard. Ja som prišiel lovný veľkým drugým dvojku, takže tu sa nemôžem ojbať na týchto veciach. Počkaj, hýbeme sa alebo nie? Ako? Že či sa hýbeme alebo ne, lebo ja neviem, čo to ideme. Hýbeme, to sa to portne za. Ja budem šoper Luxo, hej. Hej. Lebo ako vidím, že doma je nezvládaš. A na stíjačkách budeš na lodke čakáš vzadu. Teraz kamiony do piče tu chodia samé. Aj teraz ti bejú do cesty kamion, že? Teraz to laglo, prosím. Jo, zájme. Či to by si dal palacinky? Ty počúvajte. Palacinky s javorovým sirupom, s nutelou. A nastromenými mandlami.
If collecting any saved civilians, you'll be provided with a couple of masks. Then, when you go into the bank, you can choose one that goes with your eyes. And hey, there's the added bonus of none of your favorite comic convention outfits being linked to a major crime. Whoop-de-doo. Sladké, jak píčeš, jak to jde. Třeba si osladit trošku život s palacinkami. Tabulienka sedí. Ale. Sadaj. Ale prosím. Však je to seknuté. Posun sa trochu dopredu s tým autom, nemôžem zasadnúť, ty kokot, priebaná hra, retardovaná. Stále 5 stávka 50 zaúst, stále, keď to dojebem ja, tak ako hneď to hneď tam klikiem, hneď. Jak nič. Ale nie, že mám zabiť vlastný, alebo niečo, ty kokot. Sa potom si to pozri po tej misii, že či to je ono, tam máš ten progres. Ďako? Po misii si to pozri, či máš progres. Smiley face. Potom mi to natýkuje, hej. I'll take your word for it. Thank you. It should all be there. The clothes, guns, headsets, holdalls, masks, the drill, the files, all the photos and surveillance work. Hey, there's enough to make us all look real suspicious. Stats, nice little conspiracy to get a robbery charge waiting to happen. Hey, what, you're gonna charge us with thought crime? Not so much thought as everything but the deep crime. We'd be caught with our pants down and a hard-on out to here. Well, we're not getting caught. These are professionals. So I hear. The cheapest professionals money can buy. No, mám dva lásky, to mesto, že mám. Ty by si mal mať tiež. Ktorý to je? Dáme to, či nedáme to? Mám tu jeden kusok mesa a trošku ríže. Vyprýber, kriminár mastermind, 2/26. No. A my ešte budeme, potrebujeme ten posledný, poď zapínaj to, rýchlo. Či volal Lester, či nie? Nevolal ten kusok. Šampiňony si topka, ale fuj. Bože, toto je iná misia, nie náhodou? Čiže iba na ojne, až to som ani ja nevidel. To čo je za misiu, ty kokot? Čo si to čo bolo za misiu? Je to asi preto, lebo to je môj byt, asi preto to je inakšia misia, nie? Aha, hej, no. Ak už ste predtým mali, že čo tam akože je zmenené, či čo? Vtedy sme vykradli banku a teraz nič, teraz tu máme nejakú kohutinu. Už ti volal ten kokot. Ešte teraz je kurumaran. Piči, tak mu zavolaj ty, nedá sa zavolať. Jak to potvrdím? Skús mu zavolať. To je setup, čak, ale vtedy bol inakší setup, čak, úplne. Vtedy sme prišli pred banku. Čo, ja tak ju vyberiem čím, ty kokot? Myškou. Nemám myš. Takže nemáš myš. Jeden mi to ukazuje v izbu asi, on mi to ukazuje izbu. Idem aj do domov, ťa to zapiem. Lepsový meso dáme. Čo on ti zavolá za chvíľku? Ale dáš si? Ale nenabonzuješ na Google, dobre? Že to musíš to vytvoriť, čaká sa na teba, mi to píše. Nebudeš makrovať pred nej. Čekaj, tu mám... Počúvaj, tu je normálny intro jak kokot. Dobre, zbranie, máme to. Poďme, dávaj. Poďme. Máš? Ešte ne. Zober kurumu, že jak peňazí, nemáš? Peňazí, ty kokot. Nemám. Ideme pre ním, pohoda. Nedal som hard zase, že? Je to v píči. Ja som šofér, to jeb na to. Ty nevieš šoférovať Luxo vôbec. To ťa vidím tam vzadu, ale stať. Čo je za pičovina? Vieš čo, ako... Čo to je za pičovina? Posun trošku to auto, lebo sa povracam, ty kokot.
Dobre. Počkaj ešte, ty ma zrazíš. Čo ti je, bro, hlavne? Zrazu 8 zaseknutý, ty idiot. Čo nemám vestu, paráda. Daj si novú. Vezmi invite. Nie, ja vidím, že stále stojíme pred tým motorom inak. Jebe ti, už sme vidiak ďaleko, už sme normálne v tom onom. V tom tuneli, čiže to je, na parkovisku. Nie, to je odseklo. Mám tu vystrieľať ja? Teraz? Čo robíš? Čo robím? Vystrieľam všetkých. Za ním nenatrafíš, hlava. Ja môžem zapnúť? Ja, môžeš. Strašne to čeká. My ma netrafili ani raz, ty predstav. Im to normálne jebe na hlavu. A tento čavo, prečo horí mi povedz? Bacha, mi nevybuchlo to auto. Luxo, nestoj tam. Chlapci. Ja jebne. Chlapci. Čo? Som mám 0 HP. To by, prečo ste tam nešli na kuru, meako? Lebo Luxov nezobral. Boha, vy ste... Bat a mat môžu ísť do pečera. To je strašné. Zabij ma, pohode. Stoj. No ako nemôžem si sadnúť do auta, lebo za... Počúvaj, to GTAčko je trežia kokot. 60 euro či kodu stojí tam sračka. Tyko, takto? Tajná cestička? Space, prosím ťa, Rytmaus, či to budeme dokedy počúvať? Kurva. Teraz dajte pojeba, či to pol ľudí dobrý kasi. Dobre, už teraz pojdeme už iba pre tú... Ujba do tej banky? A potom ideme zase hneď to odznova, hej? To je jeba. To je jeba, ty kokot. Čiže takýto waste času som pri žiadnej hre nedažil, ako pri tomto. Ja chúka som. Ja proste mi to vysvetľuje, že čo robí tá bol. Že here you can assist the role. Diablo? Nie, Diablo je popiči. Tam cítiš progres, ale tu keď proste hráš 3 hodiny alebo koľko a zrazu prekotíš auto a ideš do pičov, takže tu tak je zle. Hej, Jari, idáš 14 metazov, kedy sa už dostávam osledniť a potáraj sa povedeš sám po seba, dokedy ťa budeme živiť? Díkec. Fak neviem do piče. Jaké veľké máš SSDčka? V500. Chlapš, ta kuruma je ovládateľná ako to. Bože, my to musíme prejsť. Ja potrebujem spraviť ten 12 miliónový, nech to mám z krku, ty kokot. Jebe, bude peňazí, ty kokot. Rásu, čávec. Vykda 8 Patináčka. Už robíte tú banku chalani, či nie? Áno. Hej. My ideme ešte len. Až to dojebete v poslednom mieste, tak co? Tak odznovu. Jaký je posledný hejs? Posledná je banka, či nie? Posledná je banka, že? Áno. Si predstav, že by sme prešli všetko teraz, až v banke by sme skápali na konci. Čo ti jebe? To isto sa tak stane aj. To ti hovorím, že niekto skápe na motorke. No však ako Rytmaus na posledný skápal 15 krát, takže verím tomu. Ja? Rytmaus. Nie, rest. Ja? Rest na jebe do auta. Jebna. Luxo.
Na mňa nevyprávajte nič, chlapci. Ja som neprestrelný v tej dore. Dneska tiež povedal, že to nedojebeš a proste Corbin dalo zde dneska. Jeb na to, fakt. To jeb na to. Dobre, pozývaj. Rozmýšľam, jak to funguje teraz, vieš? Keď to mám ja pozvať. Jak to funguje teraz? Buď musíš ísť domov, alebo čakáš, kým ti pošla Lester do mobilu. A čo mi napíše, čo mi pošlo do mobilu? Že continue haste do toho stredného. Job list. To idem domov, to bude rýchlejšie asi. To bude rýchlejšie, nie? Čo som ja? Ty si driller. Čo je takový pastu? Skin pigment test? Driller. To dozas vymyslel na takú vec. Ako keby zaparkujem niekedy. Dobre, už som v apartmáne, dám ti invite. Okej. Počúvaj, pozri to zatiaľ, Luxo, že či to máš. Daj si, že... Jak? Vy ste trikrát skapali na konci pri 12 miliónovom, do píče. To už raz zomrela, prečo? Luxo na stíhačkách a dneska Luxo na aute. Escape, stats, no. To máš alert. No. Haste. No. A to máš mastermind. Koľko ste spravili misií? Počkaj. Tak sa mi to načítať do piče pojebanej. To GTAčkom priebaný. GTA Vice City tuším toto narobilo, či? Mm-mm. Takže ešte raz. Stats. Avard. Stats, Avard. Haste. Haste. Máš tam invert Luxiček. A Mastermind. Hej, Nikoleta, jak sa mám pohoda, zvládam čo ty. Akurát už sme mohli byť o haste ďalej. Také nekompletné. Platinum Progress? Hej, koľko máš? Nie. 26/50. Čo? To nie, iné. Criminal Mastermind sa to volá, taký klobučík by to mal byť, ako keby. Tuk, tuk. Luxiček, potvrd to. Criminal Mastermind. 2/26. To je potom dobré. Potvrd to, Luxiček. Čo koleno? Kámoško, bolesti už nemám, ale iba v určitých uhloch, vieš, akéby... Ešte ho proste nezohnem úplne nohu, jak druhú. Mám to stále opuchnuté, alebo to mám vodu v tom, alebo ja neviem, do piče. Si tu? Pomená to. Gaijin! To už ti zústane, no ako zabudni tešet. Možno mám krv a vodu, môžeme tu vyťahovať. Ale poviem na pijavice a oni mi to môžu vyťahnuť tiež. A tá voda sa môže vstrebať, takže uvidíme. Že opera sa vyrieši všetko, jasné. Klik. Dobre, poďme. Daj sa ready a ideme na to. Ti jebe, to bude peňazí a peňazí, ty kokot. Lebo zás mi tu uvoľne, ma to predvádza, vieš? Zás mi tu ukazuje píčovinky, skratečky, ty kokot a čo, ježiš. Musíme čakať. Celkom to boli, keď to ťahajú? Ej, čet, nebudú mi ťahať vodu, kľud. Mám to. 0,76 kg dehydraty, jo? Počkaj, čo? Čo si jebe, takže to už viem dosť kapíňa na strelbu. Bitman, mňa už netreba, však teraz. Čo? Dúfam, že už znamen, prečo? Idem na cigu, hej. Nedajú to. Počúvaj, prečo takto dlho trvá, mi povedz? Ja neviem, čo ty robíš. Čo to odklikni, dopíče. Ale nemôžeš to od... Prvýkrát zakladám hejt, vieš, preto to je zle.
Dobre, dal som ti iba 40%, neviem prečo. Kuru mu zober, kuru mu. Vlastne ideme pre ne, tak nič. Ahoj, nájde sa tu nejaký mladý pohľadný muž, ktorý chce urobiť radosť mladej slečne? Ty kokot. Čet, neváhajte, napíšte. Ja keby mám 50 rokov, tak píšem. Čo ti jebe? Bumblebee ešte videl? No boj. Bam. Boj. To je tak kolotožárske auto luxové, jo? Jak to rýchlo ide, Peti, to sa ani brzdí nedá. On je strašne veľké. Strašne drží, vidíš? Strašne drží, no. Keby to Ladyboy, to nevadí. Nová skúsenosť. A Gible, díky za 18 metátov. Čau, starý, čau. Dobre, chat, zase sme späť za chvíľočku. Pokračujeme. Jeba ženy, ženy sú na nové veci, na kochodám na nič. Hej, takto. To uvidíme, keď pomôže srdiečko nejaká. Už ste umreli? Jop. Zas. Chalani, včera sme skápali na stíjačkách, dneska na... Máme to. Keď sme privolávali policajtov. Sadaj. To čo je ako? Čo ti je beza? Nie je zle. Chcel som byť vodič, vieš, ale nedalo sa. Lukto, ty by si mal kúpiť náš vieš čo? Tu... Ty by si mal... No, nejaký monster truck si kúpiť a nejakú neprestrelnú vestu, ktorú sa nedá prestreliť, aby si to nedojebal. Lebo ak to dojebeš aj tretíkrát, tak vieš čo to už znamená, že to už si absolútne trash jak kokot. Už dvakrát je to halus. Ale vieš tam, že takýmito rečami to privoláva, lebo ty si vyčer pojebaný. Koľko to privolávam? Na také jednoduché mysle to nedá ani umrieť. Svítosť a osi ten, svítosť a osi Diablo alebo nie? Čiže ak to dojebem ja a normálne sa zhodneme na tom, že hej, je to moja chyba, ja sa nemám tam kľudne 100 sabú, ty kľudne. Kľudne. A čo ti jebe? Len taká píčovina. To nebola moja chyba do píče. Kódujem. Nie je 100, čiže to bol joke. 50, platí stále. 50-10 sme dohodnutí. Chceli byť now, zabudnite. Počuť, a ty hekuješ, či ne? Hej. Čo ti jebe, trikrát som to dojebal, počkaj, vydrž teraz. Čo ti jebe, že my sme tam, jebe ti? Jeb na to, že to bolo strašne úzke, ty kokot. To bolo strašne úzke. Takéto hadíky priebané tu musím hrať. Ty kokot! Čo? Aha, tak ja som na tej tretej už. Aha. Jeb na to, počúval som zás dojeba, Luxo. Pojebaný snake, ty koľko na 3-3 jesi nebol lepší, ak táto píčovina. No my už tu čakáme 10 minút ináč, vedete? Jeb na to.
Však ja to robím prvýkrát, ty kokot. No jasné, ty kokot, ty si myslím, že neviem hacknúť banku do piča, toto je ešte easy, ty kokot. To je nič. Ale piču, tá banka je ťažšia? Dobre, máme to, poďme. Počkaj, čo? Počo? Počkaj, nejaký ksír mi tu skáče. Otváram to. Teraz. Pome. Daj si masku. Dal som si. Ideš to pídiť? Počúvaj, prečo mám kurva snajperu v rukách? Idem pídiť asi, no. Ho toho pídiť už. To bežím do píče. Som mal snajperu v ruke, chlapi, som nám zazumoval donútra, ty kokot. Takto myšľou. Ešte jeden. Mám to. Piče, máš to? Jasné, hej. To bola rýchlovečka, kamošku. Počkaj, tu ešte jednu mám? Počkaj, čo tam bolo? Aha, že tam písalo, že ešte jeden mám zbrať nejaký. Poviem, do kurmy. Sadaj, poď. Sadaj, zavedím preč. Počkaj, ty si kam? Som v aute už, poď. Čo ti je? Čo? Mne to nešlo nastúpiť a spolu ja to stúpať. Máme to, kľud. Viem tak, že ešte zajtra bude 12 MHz pokus. Možno bude, chláne, možno bude. Tento pokus dneska tomu ešte dáme a uvidíme, čo sa stane, ty kokot. Ale podľa ma teraz skápeme buď na smetiaroch, alebo až na finálnom, že v banke. Máme tady pauze. Melovsky, uvidíme, kámošku, uvidíme. Celý rok 12 miliónový, hej, daj mi pokoj. Dušan Rok, 50 ľudí, sub, čau, starý. Jak sa darí? Všetko pôjde až na tú nohu vyjebanú. Do piatku by som mal mať výsledky magnetické rezonancie, či pôjdem na operáciu, alebo nepôjdem. Už zajtra si dáme aký čas. Zabudni, dneska to dorávame, chlapci. To dopovie, že ide spať, tak sa zajebem, zabudni. Dneska to musíme prejsť. Vietnam, poď sem na ťa, to som ujebal. Dobre, už to máme, chalani, môžeme ísť, dajte nám invite, niekto vás nech založí. Založ ty. Že vraj, keby sme robili taxikárov, máte tých 12 mega skôr, keď to založím ja, tak vám to bude lagovať, takže jeb na to, Vietnam. Piče, tu policajti po mne kvôli ťa. Takže taxík, za taxikára by som to mal skôr, hovoríš. Show to me. Ale mám také divného tušaka, že na stíhačkách zase tam bude zlyhanie nejaké. Voda sa privolávať sa. Môžeme tady 10 krát opakovať, chudne. Však máš to vo vlastných rukách. No jasne. Dobre, zober ma domov. A však Luxo to ide zarozviť, nie? Jak ja? Však ja to nezakladám. A kde ty bývaš? Oznáš to. Rovno teraz, rovno. Zavolaj Lesterovi.
Čo je jebetej na tom aute, kurve. Ja už mi lihozené kolo dvakrát, po druhé už sem ani na rehabilitáciu, kde sa ani nic nechodil, takže si myslím, že budeš v pohode. Však kurú, uvidíme, kamočku. To je zdolava. Zdolava. Zavláš tomu Lesterovi, nech idú tí policajti po nás. Dojdi sa zvuk, nie. To je úplne jedno. Teraz sa dojde, bude rez alebo rytma, už myslíš? Doprava. Podľa mňa, Luxu už je takom strese, že to dojde zaspoň. Rovno a teraz, rovno. Musíš zavolať Lesterovi, lebo idú po nás policajti, chápeš? Nemusím, však normálne jen donútra, jebe ti. Môžeme vysať. Takže dohráme furt dookola, lebo chceme 12 miliónový hejst. Potrebujeme zarobiť 12 miliónov dolárov. A dá sa spraviť tak, že prejdeme všetky hejsty. Bez toho, aby sme skabali. Keď skabáme, máme to hlavne. Pozývate, či? No, Rytma už to pozve. Poďme kúpiť vesty, asi nejdeme. Chceme prison break, hej? Aké vesty chceš ísť kúpiť? Koľko máš HP? Jebe ti? Koľko máš života, mi povedz? To bolo čo? Som chlapec, môžem sa cap, beriem mi báze starý. No poďme na to. Chlapci, pozývajte, či ne? Falošný kokot, na peniaze, žebra. Počkaj, mne volal Lester, kurva, prison break. Ja to, počkaj, niekto z vás. Ej, mám to. Ej, Richard Trajan, dík za nový sub, technický resub, díkes, starý, díkes. Jako, kamočko. Odvolaj to. Cutie, hej. Piče, laguje mi zvuk, nevieš prečo? Je tam delay? Nie, refreshni z browser, lebo mám som chvíľku lagy, tak to môžeš mať, keby posunutý stream alebo niečo, vieš? Tak prejdeme, už to nechcem vidieť túto hru priebano. No ja keď prejdem ten 12 milionový, tak už ho nikdy v živote nebudem hrať, to ti hovorím, nikdy v živote. Takže chat ešte raz, dobre? Sme tu zas. Dojebem to ja. Tým, že to... Fakt, že dojebem ja, že som buď za volantom, alebo ma niekto zajebe. Nie vlastný. Giftom mám 50 zaujímavé, dobre? Keď sa nič nedojebe, viete, o čo ide. 10, poďme. Keď to dohráme, tak každý jeden z nás dostane 12 mega. To je bončo. Let's go. Yep. Zoberte kurmu. Ideme na skôr prelietadlo na letisko. Gachi, please, 50 subs. Ideme s dvoma? Poďme dvoma, to je jedno. Rýchle, že ich vystrieľame. Poď, Víče, nevidel sa deť. Ti dám, či ne? Čo? To je so mnou, sedí? Ja som v čiernej kurume. Sedím, koko. Rýchle, že sa uleží. Ja som s hnusným oným, kto je so mnou? Lebo by tu niekto píše proste a nervy mám proste. Čo? Kto by tebe písal? Kto by tebe písal, prosím ťa? Keď to dohráte, to každý vás dostane 12 mega, 12 mega, každý vás dostane 12 miliónov. Keď to prejdeme na harde, bez toho, aby sme skapali v rovnakej partii. 12 miliónov. 12 mil. Teraz čo? Luxo, vieš, že sa bude opakovať policajné auto, hej? Vieš, že to tu máme. Proste odpáliš. Jebe ti. Včerajší scenár, už dneska bol taký Luxo, to nestresuj. Už sme to dneska rešapujeme druhý krát. Vieš, Luxo, túto number tu odpíš doprava. Čo nezabudnem mať? Jelen, čau.
Koľko smrti? Jedna dneska. Luxíček v aute. Všetko sme skápali na stíhačkách. No. Ty kokos, mne už z toho zviata potrebujem prejsť. Nutne. Najprv ideme autobus s filmu, či čo? Nie, vlastne. Nie, ideme pre lietadlo. Najskôr lietadlo, potom autobus, potom policajti, potom finál. Podľa mňa je tu nás krátka do Lavares. Myslíš? Tu je finál, tu je finál. Toto vľavo, táto basa. Krátka a kokot. No nič, ale není šofér isto, od teraz. Na stiačkách to je byť na 100%. Predbiehaj, starý, ver nám trošku, môžeme to dať. Stíhačky budú kritika ako kus chlapci. To bude... To bude ťažoba. Aj trou s tou... Čave starý, počúvať prevenci nick, alebo mi povedz, ak sa voláš ty kod, lebo svoj nick prečítať a pozdraviť aj iba kvôli tomu, to trvá 15 sekúnd, je zbytočne dlhé, vieš? Alebo čet vieš. Čo robí Maťo čet? Hráči GTAčko, čo raz? Buď sa hľadá stíhačku lepšie ako Maverick s Top Gunom? Vážne. Hej, že? Čo je Bože, nevybuchneme, prosím. Dobre. Ty si píše, že? Rytmáš kokot. Rytmáš kokot. Píše kokot, že za tebou je type. SMS-ky vypisuje. Morvagos. Morvagos. Jebe ti. Morvagos. Morrigos. Wow. Wow. Niekto žije. Tento žije s autom, debílek. Je znovu. Dobre, poďme. Čo robíš? Vytúknal sa po lietadlo. Kto berie lietadlo, chlapci? Ja. Zasúvaj to, môj. Čo robíš? Poďme nahori. Aj, poď. No ukáž, ako šoferuješ v horách, poď. Rytmál, spôjim, to musí byť rýchlovka. Poďme ďalej. Zdravičko, že ty ešte nezomrel. Á, dneska sme už zomreli raz. Prekrížili sme auto a vybuchli sme v aute. Včera na stíhačkách a... Tento run bude clean, úplne celý čas podľa mňa. Jedine, že nás dojebe buď budú stíhačky, smetiari, alebo finálna banka. Hlavne, vidí mi, tu sú. Tak sa ponáhľajú. Von, rýchlo. Čo mňa stiehnu celový českou návra. Dobre, poďme ďalší. Nedrží, on nám sa len robí, piče. Som jen rozsekal stiehnutý kovod s tým. Dobre ma. No ukáž, ak sa operuješ, ty, poj. Na jakom ťažnosti? Na harde. Počkaj, však ty pribrzďuješ to, nemáš pribrzďovať. Krištof, ok, Krištof, mám ťa, sa mám. Nerozprávajú sa to, ani, do zrandy. Keď by sa to páčilo, keby si takto je do kolena, keď sa mŕtvy nechce. S Včkom iba tak prejsť, hej, chceš. Hej, daily you, ahoj. Ťa hneď hodí do piča, asi piči. Proste ti? To ideš takto pomaličky? Tu ma niekto, sa bojkáči trošku.
Tu sa dosť trošku bojká. Však ale... Zdravím kávu, že... Si povedal, že ukáž, ako ideš ty? Merkvič, pozval mi, ahoj, chcel som uzdraviť nejakú zaujímavú stávku, ale keď tak pozerám, asi nebudem robiť zle. A potom Luxa nech zadrží. Pokoň. Stávky, ty kokot. Stávku máme stále, dojebem to ja, páje sa s tabou dávam, mám pohoda. Stany tam budeme. Kde je tá cesta pojebá? Toto je tá najväčšia hora, kde je ťažku, či je ešte väčšia? Ako? Je ešte aj vyššia hora, ako to, či nie? Asi ne už. Podľa mňa či? Chodíš vraj najviac turistov do piča, ale neviem, kde sú. To v San Andreas bola krajšia hora, nie tam bola taká zarastená. Hej, silencio, sám sa správim, čau starý, ahoj, ďakujem. Čo ty výchádzka, či ty do piče už? Na budú. Aha. Tam je, hore. Vystupte, je tam. To sú kokoti, vystupte. Poďte. Dajte si baseballku alebo niečo. Ne, hej si kuklo a daj pesťa iba. Čo ti jebe, títo, čo tu kúkajú? Najebím. Aha, tam sú ďalší, utekajú. Ja ten uteká kokot, pomeň. Nechod za nimi. Pozor. Tento môj, tento môj. Táto piča kam uteká? Luxo, že beštíkov šprintuj. Tebe jebe. Jeb na to rec, fakt. Skáč, chyť ju do piče. Čo tebe, no uhne, ja idem po nej. Čak, ale do piče zase kengúra vyjebaná. Poď sem ty špina. Čo tebe ako jebla. Najbie. Počkaj, to poistím pre istotu. Odsekne mi zátylok. A hore už nie nikto? Ritmaus, jak si ďalej chodil? Som pristal teraz. Dobre, máme to. Dobre, ďalej. Teraz je čo? Chalani, teraz ideme pre autobus. Dobre, to vyriešime hneď. Čo hi? Čohy? Máme to. Už vieme, ako Češkovia... No to neviem, či ťa listo. Toto pokazal prvýkrát, nebol som tu. Luxo, včera aj dneska. Máme to. Tentokrát to prejde, isto. Myslíš, že sú cigáni iná rasa? A že niečo proti ním rasizmus? Čo to kurva? Není pokoj? Za to lomenie turistov si zaslúžiš tú platinu. Bronz? No bome, ste niekto pri apartmáni, či nie ste? Lester bude volať. To dlho trvá jak kokot. Ja sa mu zavolať ináč. Možno dá? Nedá sa mu zavolať, že chceš ísť pokračovať ďalej? Pičovina. Možno. Povedz svoj názor, lebo sa bojíš. Máš 12? Alebo 15? Ty jebe, to bude peňazí a peňazí. Jen D, 3 mesiace sedí, sám smáli FSX, starý. Bronz Dallas. Včera si mal 15 a do píže. Čet, aké figurku v šachu máte najradšej? Ty biele? Ok, nič tam čet, vy ste rastlícké svine všetci. Obo väčšina z vás, drvíva. Ani sa nekúhaj na to auto. Prečo raz išiel sem, kokot? To čo, počúvaj, odpadávam. Tu je skokan, rozbehni to hneď. Počkaj. Kde? Doľava. To čo tam je za auto? Tak tebe jebe. Ideme ešte raz. Tak ty si to netrafil. Jeb, nádrž a videl si to auto, čo tam robilo, ty kokot. Čo ti jebe. Pasta pripravená priamo pre mňa.
Keby som ohore zasekol. Skús ten druhý skok, ten je vyšší ešte. Kde je, ten druhý, kde je ten druhý? No, je to jediná chyba. There's your FSA fine, Lisa Fox! Tu doprava a musíš na ďalnicu. Ide, takže tá je to, teraz kam? Počkaj. No je to, ideš na piču už. Tak jebe ti si povedal, že chod doprava. Počkaj, výstup. A ja nevidím ani kokot. Ja ti to idem ukázať iba a ty ideš. Ja to neviem vytočiť tu dáme, ako to priebané. Ja to vytočím. Dobre, no. Konečne ti to bol. Kaď ti točí, vidíš ma? Vidím ťa, boj. Počkaj, ja chcem skúsiť, že? Potom aj tým... Rytmaus, pozvi to do piče, neskúšaj nič. Počúvaj, vidíš to pred nami, tu ten skok? Toto pred nami, tento? Hej, lenže ty musíš tať ja to. A tu sa musíš rozbehnúť z tej diaľnice. Okej? Poď. Dúfam, že si nezabudol trasu. Počkaj, takže mám ísť teraz za seba, hej? Hej, ale choď ďalej na ďalnicu, sa rozbehne ešte. Čiže ja to sa neopatí rozbiehať ďalej, lebo tam je tá zakatačka jebnutá. Či myslíš, že hej? Na ten doskok myslíš ale, hej? Na ten. Okay. Na tento? Zas to nevidím, čakaj. Tebe, hey, jebe. Teraz to dám. Vieš, hej? No. Čo sleduj, to idem to spraviť. Ešte mi to jedno sa. Pekne. Sleduj to. Ja odpal ten plnoc. Au, hej. Koko, dobre. Teraz čo? Jak si sa to dostanem teraz? Nič, teraz od ťa to musí vyskočiť, tu niekde paleta nejaká. Je tu? Na tej streche. Ukážem ti, ak sa skáče do strechy, dobre? Podlaž ma trošku. Píče. Rytmaus, až ten invite, či jebeš na to? Takže mi Lester pošle tú pičovinu, tak by som ti aj dal invite. Čo ti jebe, to normálne neverím, že ti ešte neposlal nič také. Luxo, daj to auto normálne, vieš, ku kraju a odrazíme sa cez neho. No, už. No jasné. Poď sem. Pekne. Takže poď sem. Ja si zlomil koleno, ty kokoť. Ukáž, že by to išlo? No jasne, že by to išlo. Máme to? Nedal si mi invite, Rytmaus. Rytmaus, počkaj, jak ti to tak dlho môže trvať? Ja odpadávam, ty kokot. No nemá NASA počítač, ty kokot. A peniaze? To by volal, udelej to, nie? Ja som robil ten predlúk, vieš? Nemáš auto? Tu je vedľa. Sem som skočil zo strechy až. Oh, Rytmaus má to, konečne, ty kokot. Máme to. Čau, pozorné, to je popíči pocit, sledovate už 3 hodiny a pritom je teper 9 hodín. Čili doba, kdy tady obvykle začína gameplay. Chat, sú tu nejaké pepegy? Daj to na hard. Zajtra stávaš do školy, hej? Hard. Už to je hard. Dobre. Dobre, berte kurmu a ideme na to. Už by si mohol som dať to brko, kamoško. Kde mám brko? Fetuješ? Čo je teraz? Lietadlo? Či bus? Ideme pre autobus.
Rytmás, pôjde, nemusíš ísť s nami. Pôjde aj. Skôr sem skajú pliť vodničet. Ja si 4 deci. To mám rekord. Udelej flik, to neviem ani koľko tebe jebe. Štyri litre? To by som chcel, ty kokus. Ja som vybavený úplne. No tak po piči šoferuje. Ja sa pýtaš vôbec. Dobre, ja viem, že sa si mal robiť. Skúšať si 5 minút luxa. Skúšaj Ricarda, Ricardo, koľko máme času? Čiže je to 3,5 km. Môžem by som mohol skúšať kávu. A môžem by som mohol mamu porovať, že mi kávu, že? To by som bol ako najväčší šéf. Čiže bude to píčeme na keď zavolám, že mi nespraví jednu kávičku? To by bola jeba, nie? Ideme to oskúšať, čet. Pýtam sa, že dobrý hotelový služby? Nezdvíjačka. Vieš, že tam je proste otročina a kokot. Tak mi nezdvíjne radšej. Mamička, tvoj synáčik potrebuje strašne moc pomoc. Máš čas, ja by som chcel vieš čo, iba kávu, keby sme aj kdo. Ďakujem. Vidíš to, pava. Mama asi bez slova, alebo robila šťavu, alebo čas. Dobre, vystupujem, chalani. Počo? To čo je, ty kokot? To chodil zobrať. Počúvaj. Konečne, pomoď. Počkaj, ty si to netrafí, jo? Čo ti je? Na štvrtú raketu, chápeš to? Lebo tá raketa vy... Počúvaj, jemná to fakt. Dobre, utekaj, utekaj. Čo si zobral? Dobre, ideme preč rýchlo, toto je rýchla misia. Go, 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 schovajte sa. Nie. Čo si zrazil odsa? Čo? Stačí, keď tu budeš, nie? Či? Treba ísť ďalej. Ty kokos cigy, dobre. Idem za tebou. Kryjem ťa, bráško. Dobre, na sále si tak jebli. Počúvaj, stála na miesta helikoptera, vieš? Tak som nečakal ani s tým mierením. Keby sa hýbala, tak čakám na to červené, ale... Mal by som pič. Krišov, vždy za dve, kamošku. Jurno, 3 mesiace, díkes. Co má Rytmaus za hacky? Zeptej se ho, please. Jo, už jim mám preč. Víš, nie, víš, chvíľočku, víš, chvíľočku. Co má ten typek, co se ptal za IQ? Zeptej se ho, please. Ha? Oho! Ale čau tě, chalani. Okay. Vyťahnem vyskakovačku, čo mi dal otec, a ideme ho. Ladvinu mu prepichol, ty kokot. A manželku si tam nechal trpeť ako, hej? Aj s peniazmi. Utekaj, Rešt, utekaj. Ty si jebnutý, ty si zavolal policajtov. No nič, si musíme počkať, lebo Píšťus tu dopíchal nejakého oného, vieš? Turistu. Za chvíľku stratí, oni sa nemôžu na to vysiť. Tu je! Lúbco, Jojo, tu je! Jedna. Ido. Rytma, však sa nech stratí do piče, neviem kam mám ísť, chápem, mi to neukazuje teraz. Ja nešoferujem. Dobre, chlapče, máme čas, budem to zdržovať. To nie je o nás čas, lebo Píšťa dopíchal niekoho, tak máme tu policajtov, chápeš? Tak vydrž sekundu, kurva. Lukse, neboj sa, aj tak poďme odznovu kvôli tebe, takže ako po, na čo sa znervozňuješ. Falošný koko, na peniaze, že tam. Že ty hovoríš o tom čase, ja normálne zajebem. Keď normálne si nám 4 hodiny života odjebal dneska aj včera, ty koko. Pri tej banke, ako som si není moc tým istý, ale...
Ale však banka ešte není, tam sme sa ešte ani nedostali. Takže stále im neutiekať, hej? No, proste píšta, ti hovorím tam ladvinu, vyťahol a zežrali pred policajtami. Dobre, poviem, máš to. Či dobrá bola, čo chceš? To sa mi zdá, že sme už dneska robili toto však. Počkaj, myslíš, že tam mám ísť za ním, alebo nemusím tam ísť? Dobre, máme to, poďme. Poďme. Hej, Morris, díka nám vysáv, čau, Zari. To nás invitnite na tú istú onu. Cez home. Bo nám to dlho načítava tu na tejto. Nie cez home. Escape, klikne si na moje meno, send invite. Až to sedí. Takže ja som teraz ulovil proste turistu. Lukto, ty by si nemal mať platinum nikdy. Za to, čo tu predvádzaš dva dní po sebe. Nikdy. Ďakujem ešte raz. Ty by si nemal mať nikdy platinum za to, čo si tu predviedol. A teraz ideme čo policajtov, Luxo. Ja som šofér, alebo ty povedz. Mal by si napraviť to, čo si spôsobil. Mal by si byť znovu šofér. OK. Dobre, to vedaj. Mal by si napraviť to, čo si spôsobil. Je ti jasné, že keď to zase dojebe, tak sa na to zase môžem vyjebať. Kde zostal strach? Ja to šoferujem úplne bez problémov. Jak nič. Kto je za to, aby som si dal taxickú cigu? Pauza. Zabudni na pauzu. Až pohej si, máte na cigu dovolenú. Dobre, chodí rýchlo domov. Počkaj, chodí rýchlo domov. Rýchlo. A ideme... Ja by som rád išiel rýchlo domov, lenže keď sa to nebude rýchlo načítava, tak to môžem dostať rýchlo. Tak sa napojde na nás. Však to môžeš, ja to iba preferendo otvorené. Ja sa na teba nemôžem napojiť. Jak to? Neviem, ale keď klikiem na teba, že napojím na teba, tak mi to neukáže, že sa môže napojiť na teba. To musíš dať escape, friends, moje meno, send game invite. Boom. Máš. Obidva to tam máte. Obidva to tam máte. Čiže to je nejaký dobrý skok. By mohlo niečo byť. Niekde. Tam je nejaký. To môže aj cez zom, ty. No, jak to zoberiem? Tu je nejaký. Jak to zoberiem? Vyknul. Neviem, ani ja. Cez zom mi to prosím ťa daj, lebo Ritmaus je to zajebý. Musíš ísť, no ne? Musíš ísť do friendu a dať, že akcept dole. Drži sa, ideme na to. Klikni si na neho a tam dať. Daj escape, friends, jeho meno a tam daže akceptujúvať. Pohodíš, gadget? Počkaj, failed? Ale koľko, že to bolo dobré. Som dopadol na kolesa. Že 0 lomeno 10. You know how many pesos this cost? Fuck all you losers! Shit, son of a bitch! Look beggar. At that! Nepravím, že zahrať Forza Horizon 4, ani nie, kamoška nie. Teraz fakt najbližšie bude to metro, chalani. Mám zahrnuté Diablo. Aha, to bola rýchlovka rytma, spome. No ale nejak nevidím Luxa online. Kam sme sa Luxíček inač? A pozvi. Dobre, čet, znovu sme tu. Dali sme si taký restíček príjemný. 21.03 a robíme prvý heist, paráda. Každý je na hodinu. Ešte 3. Dobre, pozvieš ma rytmovčina. Máš tam invite. A čo tam žereš ináč? Klobasu? Sea of Thieves bude, keď príde update 3.2. To si obrolo o 7. ty koko, to furt žereš kuracie kusky? Áno, lebo víš, furt musíme hrať heist, ktorý niekto dojebal. To
To je jebička. Čo tebe chlapi, ja sa tak teším, keď to niekto z vás dojebe. Ale z nás to nedojebe nikto Luxo, my sme, chápeš? My sme neporaziteľní. Tam nie je nárok. Luptor, zdrav ženu. Aj, ty kokot. Je kurá tie gúsky. Kocúra mŕtvého tam oberá kokot. A si máš kuracie kúsky ináč? Čo zemi, ako ničiš, čím to máš? No je kúra, obalené v takom cestičku je potom a... To je pičovina, to je kocúr obalený v... ...kokud vovajci a prezvá. Nie, actually to je, je to Bernardin, ktorého sme dali do pácu včera a k tomu sme si spravili drápy. To je Bernardina. Ucho z Bernardina si vysmažil. Koľko, poďme. Dobre, čas. Počkaj, my ostávame tu. Ide mi to obvolať hneď. Už nepáchaj žiadnu kriminálnu činnosť, dobre? Proste im ho zavoláť. Treba. Peňazí a peňazí. Nepáchať žiadnu kriminálnu činnosť. Hello, this is 9. On to tebe najebalo? Nie, prečo? Videl si to? Volúca. Pôjde. No, ich dochneme zas. Čo robí? Má pod náchodník prosím, alebo tým ľuďom jebe. Koľko, si šéf. Ďakujem. Na čo si už bola? 30 minút, 5 km. Dobre. Kokos. Si ty šéf. Zavolal si mi, či čo robíš? Nie, mami. Dám vedieť. Hodka približne. Rest. No. Ďakujem. Dobre, volám teraz policajtov až poďme. A čo si robil ako? Nešlo to, lebo ten piču z Lesterský musel vyprávať stále, chápeš? Počkej, mu padl tenis... No, to je čiapka. Luxo, už ty premýšľaj, že kam sa pojeme schovať. A bereš kurumu, dobre? Lebo ty zase vybuchneš v aute, dement. Nie, však my musíme ísť s policajnými, Peti. Ja vlastne vidíš. Už je tu, dívaj sa za nami. Jaké kľúčky, že ne, povedz. Moment. No ukáž sa, poď. Doľava. Pekne. Vypni hukáčky. Počka, musíme sa doprava teraz. Prdáme? Čiže držte palce. Do auta. Teraz doľava. Kde ešte sú ty koko? Ema, čo najviac... Zatiaľ sa drží, iš do piče, zatiaľ sa drží, jak pila. Čo ti je, to bola nešťastná náhoda, ty koko, ideš do mami. To nebola nešťastná náhoda, to bol väčšou to, že si lafo. To nič, ideme hore, to bolo. Hore, hore, ešte tu nej, na blíž. Počká, ale ešte oni? Oni musia stráť fidlou. Čo ja vyrieším, skočím pre ten oni, plán. Počkaj, na hlavu mier do piče. Bude ti hľadný bunker, hej, ty máš nejakú chváli ten 12 milionový a uvidíme to potom. Kam ideš, Luxo? My máme fizlov. My máme fizlov, no ale ten my... My budeme mať dlho teraz, ako... To nič. My budeme mať dlho, no. A strieľajú po mne, tí kokoti. A tie bunkre hejste uvidíme chláni. Určite nie hneď potom 12 milionový. Ja keď dorobíme 12 milionový, ja som isto pauzu, aspoň týždeň od GTAčka. Oni teraz prídu k nám, ty kokot. Ale to nič, to im budeme utekať, to ujdeme. Počkaj, počkaj, my tam máme ale tú mŕtvolú rezdy, Beti. Nevadí, poď tam. My máme mŕtvolu na prednom sedadle, myslíš, že nás nájdu? Povieme, že zaspal. Povieme, že on sa najebal a zaspal. Povieme,
Pojme, že zaspal, najebal sa v práci. Poďme, mám zbraň v ruke, ideš. Jebe policajti, tu za nami, ty kokot, bez veľa. To nie je nič, to uvidíme, my sa nebojíme, stresu. O, kde si? Pomaly musím ísť, vydrž, nechcem utekať, vieš? Neviem, že si ma nevšimnú náhodou. Jebni. Poď už tu, kde som ja, rýchlo vylez. Idem, idem, idem. Rez vypadá, jak nejvíc je skrumpovaný policista, ale kokot. Tadaj. Kokot, jak som sa tam slidol potom. Ty šoferuješ? No. Dobre, pomeň. Čo robíš? Luxo, nemám... Chava, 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 chava! Tady mám vestu. Nemáš ešte prítovať. Strácajem, kde chyba. No neviem, vystrela ich. Zbraňa vystrela ich. Chami, potrebujem pomôcť na policajnej stanici, dá sa? Počkaj, tu je strašne veľa luxo. To asi ne, chlapci, no. Chalani, strašne potrebujem pomôcť, strašne moc. Koko, poď. Dorobne to a potrebujem pomôcť. Počkaj, Ritmans, čo robí? Nemá vektu. Držte piču, chalani, teraz, fakt. Som mŕtvý. Som mŕtvý, ty koko! Najbal mi hlavu, ty koko! Čo ti jebe? Povedal by som, že mi tu niekto... Počúvaj, vysvetli mi. Predtal si celá policia na stanici a išla po nás. Kvôli čomu? To je nevidno. Pekne restík. Paráda. Takže tak to budeme. Čiže ja viem, že padne za tvúd. Ja viem, ja viem, ja viem. Nevadí, no nič. Takže pokus dáme zajtra ďalší, či? Či ideme teraz? No my už nemôžeme ísť do začiatku, lebo tie misie pre dvoch musíme vytvoriť až zajtra. Poďme, možno, aspoň pre dvoch by sme mohli spraviť. Aspoň pre dvoch poďme spraviť. Ale to sa nedá, chápeš? Ale bár sa resetuje po hodine, alebo po koľko, nie? To sa resetuje po dne. Neviem. Celý deň, nie? Neviem. No. A čiže neviem. Počúvaj, videl si toho kokota? Tí policajti tam čo na nás chceli, vysvedli mi to luxo. Pekne. Žolovie, čo sa stalo? Chceš to počuť? Na tú policajnú stanicu, čo máš ten plán, vieš? Tak sme išli na ten plán a tam normálne celá policajná stanica poraz strieľala, si predstav. Len tak? No ja neviem, lebo my sme mali v aute mŕtvého policajta, takže ja neviem. My čo ste ho nevybrali do piče. Čo ja viem? Čo ti jebe, ja som prejebal 350 sabov, čiže ďalších 50, mne je na piču. OK, chat, vyhrali ste dnes. Dneska ste vyhrali. Vlastne aj včera. Bože, vlastne aj včera. Dal vám to test, manče? Kúpite si to, vieš. Nevadí, Restíček, možno, že keď potrénuješ ešte dneska nejakú strelbu, nejakom CS-ku, alebo takže... To tento Luxo ide rozprávať, ty koko. Luxo, fakt ako... Vieš o tom, že ty by si skápal... Ty by si skápal sekundu po mne, keby si... O ne, sa neschoval. Alebo predo mnou ešte vlastne. To už zase motáš, to už motáš, to nič. My, Retiritmans, my vieme vôbec tejto hre umrieť. Na budúce pôjdeme asi my tých policajtov robiť, lebo... No, na budúce pôjdeme vyrobiť. No, zabudnite. Lebo neviem, tých... Počúva, my sa podľujeme na lodi a tam je to podľa mňa tak dvakrát ťažšie než... Dobre, chlapci, zajtra 15.00 tu. To nie je asi, no. Dobre. Zajtra dáme na 19, dobre? Dal zbran do ruky. No, jasné. Nech si vymýšľa ešte pičovinu nejakú. Rež tam začal sprintovať, ty kokot, medzi dverami. Tak... Počúvaj, jaké medzi dverami, čas bol v miestnosti, ty kokot. No, to podľa mňa našli, tú mŕtvolu, ty kokos. Luxa, ty si nedával náhodou zbran do ruky len tak? Nie, nedával som si. Čiže prehral som, stávka, komplít. Čo, tam nemajú zbročo po vás policajti. Grác, chalani. No ne, krv na sebe, ale proste nedrgli ste, ne? Nedrgli ste do niekoho náhodou? Nie, však tam nikto nebol, kokot. Tam my sme boli práve že prázdno v miestnosti, vieš? Tam bolo prázdno, tam sme boli len my. A otvorím dvere a tam policajt už iba už strieľal. A nenabehol si tam jak kokot? Ale kokot, my sme mali ten plán v ruke, chápeš? My sme okolo nich normálne prešli, zobrali sme plán a začali strieľať. Dobre, počkaj, Luxo, skúste raz založiť to, či môžeme spraviť aspoň znovu pre tých dvoch. A ak nie, tak ideme hrať niečo iné. Ale to piče, rest.
Tebe som veril, že to nedojebeš. Však aj ja som neveril. On taký sebavedomý. Taký sebavedomý, že chlapci, dneska to nedojebem. Počúvaj. Robíš si piču. Keď si mal ako problémy tu na tejto staničke malej, tak to ako neviem, že budeš robiť z tej banky. Počúvaj, Luxo, jeb na to. My sa do banky nedostaneme, lebo ty umreš na stíhačkách za zajtra. Ja jasne. Skúšal som to, že už ľud, vieš, že či nám to... Ale aj tak to odstranilo ten progres, takže je to v piči. Takže hentí, čo povedali, že rýchlo Alde 4, tak nebudú ho piči, lebo to je kokotina. To by musel spraviť podľa mňa zakrvateľ hejstu alebo niekde. Skúsil som to, no, že to funguje, vieš. Ale teda môžeme tak prejsť jebeti. Dobre, iba som skúšal, že či to ide. Dobre, poďme skúsiť, páni, poďme skúsiť, či sa dá znovu spraviť pre tých dvoch. Aspoň, aby sme to nemuseli za teda ráno robiť. Teda na obed, či kedy tu budeme. Sme mali všetko naraz spraviť, či? Idem to povedať. Alebo necháme to zajtra celé, môžeme tak. Pre tých dvoch sme to mohli spraviť, to piče, nemáme menej onej, vieš. No ešte to je, čo to je málo roboty, že 20 eurom, ale to celé. Idem to pozrieť, že či to mám lopnúť. To nebude teraz spraviť, ale zajtra to aj tak pôjdeme robiť od znovu, vy si priebaní. To je jedno. Luxiček, Luxiček, zajtra papučka není, či je? Není. Není? Počka, ty? Ja nebudem mať papučku isto. Jau, ty kokos. Jak to? No nič, sklamali sme zás, pokračujeme 12 miliónovi zajtra, bohužiaľ, kto to chce vidieť zajtra o nejaké 18. alebo tak. Tak sa nemôžete vidieť. Tak počúvajte, chalani, čas, zajtra 18-19 dáme. 17. Dokedy môže? Žolo, kedy môžeš? Hocikedy. Ja som doma. Dobre, Ritmaus. Ja hocikedy. Dobre, Luxo. Hocikedy. No tak najlepšie bolo to najskôr. Takže keď poviem o 18, tak pohode budete tu o 18? Mm-hmm. No. Dobre, tak 18.30, dobre? Pozri sa, vám nejaký je. 18.30, dáme to 18.30. Počkaj, ešte skúsme to, toto spraviť najprv. Ako, ako stihol by som to aj o 18, ale nebudem to riskovať, radšej poviem 18.30. Čiže do posledky? Poviem cvičiť zajtra isto, no. Mne to ide vytvoriť pre tých dvoch, ale zajtra to spravíme, ne? Ide ti to vytvoriť? Hej. Teraz som prišiel, oni končia. No kde teraz končíme pre dneska, ani? Nie, nie, môžeme to byť o 18. Mal by som to, vlastne počkaj. Hej, zajtra by som bol o 18. Dám vám vedieť cez deň. Dobre, chat, dneska GTAčko, konečná, dobre, prejebali sme znovu. Vyhrali ste nado mnou, máte 50 sabov, aj včera 50. Vieš to vesličko priebané, že čo tam máš ty kokot, vyneš pár činiek asi tu. Tak nejdeme toto urobiť? Ja necvičím jak oni, potkaní, vieš, že sa prídu ponaťahovať ty kokot a dať si do deníčku. Áno, dneska som sa hýbal. Ja cvičím ináč trošku, vieš. Aha, to by som si pozeral ako s tou nožkou, vieš, jak cvičíš. No a? Vieš, čo si blázen? To ma nezastaví nejaká noha skurvená.